Dobrý den, vítejte u 117. dílu podcastu Audi Novinky, který tentokrát uvádím já, nemikrofonický hlas, a se mnou je tu Michal. Ahoj. A třetí člen, a hádejte schválně, kdo by to mohl být? Ahoj Ivane. Ahoj. Yeah. Všetci se tešia, že ma tu majú, děkuji, yeah, podcast, tady sem vložíme potlesk. <laughs> ano. Důvod, proč dneska uvádím a proč sú tu oba Michal i Ivan je, že pojedeme na takovou cestu do minulosti. <laughs> Jak určitě uh, víte? Do praveku. <laughs> no kdo ví, to mi řeknete vy za chvíli. <laughs> no, okay. Možná tak pocitově. No, <laughs> ano, dobré, dobré. <laughs> a my teď máme takovou jakože zvláštní obrácenou věc, kdy nahráváme díl podcastu první ten, který bude později. Takže, jak sme vám řekli v minulom díle, tento díl je speciální, protože Michal ano, je na dovolené. 116. sme to povedali. Áno, ano, v 116. díle sme řekli. No ale řekli. počkaj, ty hovoríš, že som na dovolenke, ale ja, ja to možno ani nebudem, viš? Jo, to tak som 6, 6, Takže asi som na dovolenke. Takže Michal je asi na dovolené. Uh -huh. Niekde. Možná je ano. jenom doma. Ale minimálne na asi na Slovensku. Aha. asi. To taky nevíme, jestli dopadne. Áno, asi, asi už nie je v karanténe. <laughs> no, nechajme sa prekvapiť. nepredbíhajme. Takže vlastně teď odhadujeme budoucnost v díle, ano. kde kdy se jdeme vracet do minulosti. Do praveku. No. Ano, a to ano. téma toho pravěkého dílu je vlastně, jak vznikla Spoločnosť, ktorá je našim vierným sponzorem. Najlepší obchod s audioknihami, pamatuješ, Michale? Áno, áno, audiolibrix.com audiolibrix Áno, všetko tá. Najlepší obchod s audioknihami, kam my dvaja chodíme najviac nakúpať. Ivan, ty keď áno. si ideš kúpiť audioknihu, do jakého obchodu ideš ty najradšej? Kde najradšej tráviš čas? Nákupom, výberom audioknih, čítaním recenzií, získaním vernostných bodov, používaním kreditov? Aha? Chceť to stahať? Máš nejaký, máš nejaký áno, áno, má, obchod? Mám, mám taký, došiel taký dobrý obchod v roku 2000, 2011 z Polska. <súr> A taký je dobrý na zlavy. To myslíš, že... Áno, áno, áno. áno, áno, áno. áno, áno, áno. Jasne. A hrozne sa podoba tej sleva dne. Ale není to slevadné <súr> mm, okay. mm. Ani slevomat. Dobre, no ale keď chceš akože normálne kúpiť výhodne, ale normálny titul, nie nejakú e, storočnú haraburdu, ktorú ti chce na, nanútiť nejaký polský obchod, tak do akého <sík> Cňujú, obchodu ideš? <sík> tak uh, potom idem do takého dobrého amerického obchodu. <sík> amerického. <Týla> Ivane. <sík> Dobre, už končím. Okay. <sík> Takže Ivane nakupuje nikde, to sme sa dozvedeli z <sík> OK, poďme ešte raz, sorry. Už, už nebudem, dobre? Už budem slušný. Ale však dobre, však len povedz proste, kde chodíš najradšej. Petra chodí do Audiolibrixu, ja chodím najradšej do Audiolibrixu. Ja však chodím najradšej... povedz, do ktorého Audiolibrixu najradšej chodíš? Kom, CZ alebo DE? Ja, alebo SK. <laughs> <Alebo> sk no. <laughs> to je tvoj najobľúbenejší. Tak môj, môj najobľúbenejší musím povedať, že je Audiolibrix. A je to audiolibrix.com. Nechodím dobre. vám do CZ ani do SK, ale do kom. Výborné, výborné. No ty musíš Super. byť vždy špeciálny. A americký. americký keby pre teba postanem dva úplne identické audiolibríksi <laughs> <laughs> a vo jednom ti poviem, že americký a druhý, že je československý, doktora ho ideš. Uh, no, nie do polského. Uh, skôr do, do toho amerického by som ja, asi Ja By inak tak do toho amerického. Ja tiež ešte aj do toho českého, než do toho polského. Tak, našťastie Audio nie je žiadna polská haraburda. Takže, takže, myslím, že je všetko v poriadečku. Tak, tak. Dobre, poďme Petra, čo, čo si sa chcela, takže... o čom si sa chcela teda venovať? Chcela som sa venovať do začátku toho, tohoto obchodu zmiňovaného našeho oblíbeného. Ah. A teď teda, my už víme ten spoiler, že vznikl, ale ja bych se vrátila na úplnej, úplný začátek toho. Inak fakt, to je vlastně ako prečítať si poslednú kapitolu v knihe, že? Vlastne že tako, ten obchod hm, existuje. Podařilo sa. No, to, to je najhorší thriller, jaký som kedy počúval. <laughs> OK... Tak ešte stále sa, sa môže že za keď vyjde ten, ten podkaz, že nebude existovať, akože všetko sa môže stať. Mm. Mm, to je pravda. Aha, super, takže z této veselé noty <laughs> <Ano. laughs> poďme spátky tam, kde ste sa seznámili. Mne je úplný, na úplný začátek zajímá, nejvíc, uh -huh, uh -huh. vlastne kdy, kde ste sa seznámili, pretože to, že ste spolu potom niekdy založili už obchod, teda víme, ale poďme budovať to napětí ste jakože akože jak ste sa k tomu dostali. A ako první mě prostě zajímá, si představuju mladýho Michala, mladýho Ivana, jak se někde potkají. Ano, ano, Ivan mal vtedy dready, to si pamätám. Ivan mal vtedy dready. Tak, tak, tak to žiadne žádné vlasy, úplně vyholený. To já ja mám vlastně doteraz, mi to ostalo, tento můj obľúbený strih na vojačika. A no, stretli jsme se v škole. Aha. To v roce 2003, pokud se nepletu. Víš, kolko lidí jsme teraz prekvapili, že jsme do školy chodili? No práve, mne to samotné. No ale nové ešte kusíšu. sme nepovedali, na akej škole. Hej, že možno si myslia, že na základke. <laughs> to je <laughs> pravda. V poslednom ročníku v, v šiestom <laughs> na základke. Tak <laughs> <A laughs> proste na akej škole, to škole ste sa se <laughs> seznámili? No zoznámili e, sme sa na e, univerzite. Ekonomické univerzite, Co? takže obidva sme uh, študovaní ekonómy. <laughs> Čo je vidno, samozrejme, to sa každý deň právuje v našich životoch. Ano. Ale chcel by som povedať, hne na tomto mieste, slovenskí poslucháči to ocenia, že proste sme, ani jeden z nás diplomovú prácu odnikaďal neokopíroval, nie sme plagiátori a naozaj sme ich sami poctivo napísali, takže zaslúžený titul, nie ako, nejaký nemenovaný predsedovia parlamentu a teda národnej rady a nie nejaký ministri školstva a podobne. Takto tak to som sa na tomto městě jen podotknul. no a setkali jste se, počkejte, zpět k tomu vašemu seznámení. Ivan mi dredy, ty si měl vyhodnú hlavu a bol to jako, že první den školy? Nebo jako To vůbec nebyl první den. A podľa ja mňa to nebylo ani 2003, to je moc, to se mi zdá trošku onen, mimo ten dátum. Mně se to tiež, okay. podľa podle mě jsme se buď někde v třetím, čtvrtom ročníku si myslím, že jsme se nějak začali registrovat. Aha. Aj keď 2000, 2003 myslím, to môže byť vlastne, to keď sám. Lebo, to neviem. Lebo ja som vlastne... Asi to není až tak. Ok, dobre, dobre. 2003, 2004. Asi je to No, tak no, no mňa tak je to nějaký, problematické, ano. že ja som chodil do tej školy asi, uh, teda ne, asi ja som do nej chodil 10 rokov, čiže ja som sa tam s viacerými ľuďmi postretával. <sík> ale, ale, ty zmiškom... si vlastne, počkej, počkej, ty si ale ako kulačko, že si si dělal, jak vždycky říkáš, že na se potkáš životní přátelé, tak ty si si snažil ako najít co nejvíc, jo? Áno, áno. Hľadal som a nepodarilo sa. <sík> okay. si a, Ale, čakal, čakal na mňa. Ano, a ano, si... so sa objavil, ja tak povedal, OK, tak to si... už mám. Tak, a s ním to dokončím. <sík> A tak sa aj stalo. No. My to sme Takže máme koľko z Ja si tiež myslím, že, že tak nejak v treťom, Max štvrtý, ale štvrtý je podľa mňa už neskôr, čiže asi v treťom sme sa nejak. A podľa mňa také prvé, čo som Ivana registroval, to bolo z nejakých databázových systémov alebo z nejakého takého predmetu, z nejakého takého IT čarkarsko, že tam ako naše hodiny neboli nejaké typické tým, že by sa veľa diskutovalo, treba s vyučujúcim, ale viem, že toto bola jedna z hodokonosti, jedna z tých, kde sa nejak diskutovalo a kde sme nejak mm -hmm. upravovali, opravovali pána ja, Takže ťa zaujala jeho odpoveď na niečo, jo, si říkal. Nie, ne, tým niečo čo sme výstry. sa bavili a, a zrazu, že to bolo také fascinujúce, že že zrazu sa diskutovalo na hodine. Aha. Vieš, lebo akože v slovenskom to školstve sa nenosí, no. to sa je to, no. to moc nenosí, hej? že je to taký skôr ako monolog toho vyučujúceho a, Aha. a tu to bolo také prekvapivé. No a tak sme sa nejak zaregistrovali, myslím. Okay. Potom, Potom sme, sme, na cige ne... zistili, že sme obidvaja z Devinskej, čo automaticky teda... To je ako príslušnosť. <laughs> <laughs> tak. A, a je přátelství na celý život, hotovo. Presne. <laughs> Nic viac no, nemusíš Rovnaká škola a absolútne sú <laughs> vybavené. Tak. a, okay, a tak mňa zajímá teda, takže ste sa začali baviť akoby biehem školy? Uh -huh. A bavili ste sa potom i po škole, nebo ste sa ako rozešli a nevídali sa, jak to bolo po Po škole předtím? myslíš, ako keď sme, keď sme zoštatnicovali, hej? Tak po škole, ako ne, po škole, odpoledne. No po škole sme sa ešte tak boli v, akože v kontakte, ne? že by sme sa ako stretávali na pivo každý deň, mm -hmm. ale, ale v kontakte sme ostali. Lebo my sme vlastne, to sa tak nejak utužovalo, to, to naše, ten náš vzťah a, a to kamarátstvo vlastne do... 5. ročníka až ku štátniciam, kde to vlastne kulminovalo tým, že sme sa išli učiť ja, Ivana a ešte, ešte dvaja spolužiaci k Ivanovmu, ja neviem, čo to bol, švagor, alebo čo niekde, hey, hey, proste, na, na chatu, na chatu proste, uh, taká, v takej nechapa. dedine niekde, kde, to kde proste nedali. žiaden záchod, ale latrína, kde proste večer na ulici sa zhasínalo svetlo a tak a tam sme sa učili približne asi týždeň na štátnice uh -huh. a, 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 to bol taký asi najväčší stúžovák, hej? A potom sme aj úspešne zo štátnicou. Akože, no. takže no, to, že ste to, sa učili, učili. Tento, Jasno, nevím, že my sa naozaj učili. učili, učili. Tak, <laughs> takže dobré, dobré, to dopadlo, myslím vlastne. Tak no tak ja si doteraz toho. pamätám, že keď, sme, keď vlastne ja som nikdy si nevedel písať poznámky v tom čase, to, to bolo úplne zúfalstvo pre mňa. Akože no hlavne, tie... že si teraz píšeš do knih. <laughs> ja som chtiela že si už ako pokračil. <laughs> áno, áno, ale to je to, že, že mňa to vtedy nikto nenaučil, že, že ak si normálne písať poznámky a ja som absolútne, že nemal žiadnu schopnosť niečo písať. impadom vždy, keď skončili prednášky v sobotu, tak keď som bol prítomný, som si ich požičal od Mivka a som si ich prefotil, aby som mal poznámky, z čoho sa a keď som nebol prítomný, tak Mivko mi ich prefotil a poslal, alebo teda naskenoval a poslal. Čiže ja väčšinu poznám posledné tri ročníky. V školy mám Vlastne nie svoje ne, ale nie svoje <laughs> tak. ja zase ne že bys, ale mne mne to hrozne vždy pomáhalo ako naučenie že keď, keď už to teda bol ten monolog, čo sme vrávali že že vyučujúci no. mali monológ tak keď som no, si, si písal tam. poznámky sa to na mňa vlastne viac lepilo a to by si ty uh -huh. určite poznala nejakú štúdiu že keď ne, si človek pravda, píše pravda, rukou si že sa to si lepšie uh -huh. že hm uh -huh. uh -huh. no. že si pamatuješ Přesne. No tak. dobře, a tak teda odstátnicovali jste mm -hmm. úspěšně, ale Ivan přece skončil v Anglii, takže ste sa nemohli výdat tak často. Tak <laughs> my sme dvaja ako... skončili na v Anglicku, k tomu sa však dostaneme, Aha. ale, ale ešte, ja som ešte bol na Slovensku po jak tuším rok alebo dva. A to sme mali, dokonca som Mivka natiahol vtedy do jedného takého mega super projektu. To bola, to bola pecička. Ale že už bol předchozí sme... pokus o firmu inou. Ne, ne, ne. To, to nebol pokus o firmu, ale, ale Ivan vlastne dodával na Slovensku IT služby do rôznych firiem. A on proste došel jedného dňa, že pre jednu firmu by potreboval skladovú evidenciu. Aha. A že jasne, poďme do toho. A to som nevedel, že čo to bude vlastne za skladovú evidenciu. <laughs> Radšej nezmienujme firmy, je stále to existuje firma. <laughs> firmy nemusíme, ale však sektor asi môžeme, ne? že, hej, že hej. to bol drevárenský sektor. Aha. A čo bolo hroze zaujímavé, že to bola taká netypická skladová evidencia, že normálne, vieš, keď predávaš, ja neviem, čo ja viem, trička alebo knihy, hej, proste hm. 10 knih, vyskladníš 10 kníh, proste tých istých. Hm. Ale v tomto drevarenskom to bolo, že naskladníš fošňu, ktorá má, čo ja 200 krát 30 cm, ale vyskladníš 205 x 30 cm. A je to tá istá doska. Hej? Čiže to bolo také veľmi, veľmi kreatívna kreatívne ale to je tým, že ako tými vlastnosťami to odráva, že ono schne, alebo sa proste nejak, ja neviem, či ho tam naparovali, alebo čo. Takže menilo všelek rozmery. Tento projekt nedopadol. Mm -hmm. nedopadol. Tento, to Tento nedopadol. Tak asi o tom vypovídá i fakt, že tady sedíme a bavíme sa o audiolibrixu. asi áno. No. <laughs> ale to nemalo byť <laughs> akože že niečo, čo sme bežali, to sme ako robili proste na kľúč. Že, že Ivan tú firmu poznal a sme im to vlastne podľa ich ako špecifikácie alebo nejak spravili, ale nakoniec to proste nejako nedopadlo. Okay. Ja, a neviem, prečo to nedopadlo. Vieš, Ivan, prečo to nedopadlo? Podľa mňa tam bola aj taká averzia voči ako niečomu novému, si myslím. A, a či sme to nejak nemali dobre premyslené alebo zle vyšpecifikované ako, nejak to fungovalo, ale, Takže ale historicky mi říkáte, že ste vlastne už nejakým spôsobom spolupracovali i pracovne. To je dobrý áno, áno. To, áno, áno. Na to Ivan potom odišiel do toho Anglicka už počas tohto, že, to sa akože tak nejak, keď sa to malo už, už dokončovať. Čiže možno keby ostal na Slovensku, tak možno, že sa to s tou firmou... Ja som ako s ním nemal priamy, že Ivan bol ten man in the middle a možno, že by sa to dokleplo do nejakého úspešného konca, no ale on potom odišiel, potom sme sa ešte chvíľu trápili a potom sme to proste ako vzdali mm -hmm. Ivan odišiel do Anglicka a a potom ešte som vlastne aj išiel ale ja neviem, koľko jo. po tebe som išiel do Anglicka ja si myslím, že to bol max pol roka. A ja viem, ja som išiel, že 2006 7 som tam bol, tak viem mm -hmm. vlastne, áno, 2006-2007, hey. 2007 myslím si, áno. Hej, a vy hej, ste byli hej. ale i ve stejnej časti, alebo ty si jel niekam úplne inam? Mm, ja som išiel úplne inám, akože to Ivan bol taký, taký, ten sa na mňa vždy smial, že ako mám proste šťastie na všetko a tak a, a proste, jak bol v tom anglicku, tak furt že to proste není sranda nájsť ako robotu Trevor z IT a tak. Aha. A ja som to spravil tak, že som si povedal, že chcel by som ísť do Anglicka, lebo vždy to bol môj sen, tak som poslal... Ja neviem, proste, proste, som si dopredu zabukoval, že á, takto za dva alebo za tri mesiace som si zabokal hotel na týždeň v Londýne, že keby vyšiel nejaký pohovor, kúpil som si letenku a všetky tieto veci okolo toho mhm. a poslal som si asi, ja neviem, asi 3-4 životopisy. A wow, to množství. áno, áno, a jeden, na jeden sa mi ozvali a robil som najprv asi hodinový pohovor cez telefón alebo hodinu a pol a potom, á, že teda by sa chceli stretnúť osobne a že jo, jaká náhodička, že však ja budem v Londýne na týždeň, že môžeme. A sme sa stretli a oni ma vlastne prijali. Ale ja som išiel robiť do Yorku. To bola firma, ktorá bola vlastne v Yorku a, a v Londýne. Uh -huh. A Ivan bol vtedy v Oxforde, myslím, uh -huh. že? Tak. Ale ja, keď som tam odchádzal, ja som neodchádzal s tým, že idem si tam hľadať robotu. Moja pôvodná idea bola, alebo že odchádzal tam, vedia som tu. Čiže keď som sem odchádzal, tak... <laughs> Moja idea bola, že odchádzam na tri mesiace do Anglicka, že oh, okay. sa naučím po anglicky, potom sa vrátim a budem robiť na Slovensku. Potom sa to začalo naťahovať. A keď sa to začalo naťahovať, som si išiel hľadať robotu, lebo peniaze samozrejme došli. Oh, a to ešte bol mývko vtedy na Slovensku. No a ja som sa snažil sa uplatniť v ITčku, ale vlastne v tom, čo som robil na Slovensku, aby som sa nemusel ešte nové veci učiť v tom čase. A to bol takmer... Takmer nemožné. Aspoň teda z toho, teraz keď na to tak spätne spomínam, že ja som bol na viacerých pohovoroch a napriek tomu, že kvalifikačne by som asi vyhovoval, tak nikdy nebolo mňa záujem. Pritom taký skvelý človek do to nepochopiteľné. Ale čo to bolo asi, pokiaľ si spomínam, tak vždy to bolo tak akože z väčšej časti jazyková bariéra. Že proste anglicky si vedela, ale nie až tak, jak by sa možno... Jak si asi oni predstavovali, a vo väčšine prípadov teda to bol taký ten customer facing pozícia, že kde som mal chodiť po firmách a niečo robiť a asi sa báli, že by som im robil hambu alebo neviem. Fakt netuším. tuším. Presne. No, presne. no však to je divné. <laughs> tak, o čo, o čo došli, no? Áno. No ale zase budovali tvou cestou tady k tomu najlepšímu, k tomu Audi Lebrexu. Presne Takže. tak. Ano. A čímž mne přivádíme teda k tomu k otázce, kdy ti vlastně napadlo, nebo z čeho se vůbec rodilo? protože vím, že to bylo v tvojí hlavě ten nápad, to už jsem prozradila teďko nechtěně. Ja uh -huh. <laughs> I... Já hovorím, ale nie v mojej hlave, v Ivanové. ale Ivanu... hovorím, akože, aby reč nestala, ne? <laughs> <laughs> Musím se stále připomínat, že som tu. <laughs> však za chvíli budeš taky hrát v tom roli, a však, já, já viem, viem. Takže Ivane. Tě, nebo takhle, prostě proč audioknihy, kdy tě vůbec napadlo to, nebo kde ti vôbec začali zanímať audioknihy. Tam je vlastne tá podstatná vec tej, toho príbehu, ktorý sme pred chvíľkou nášli, jak bol Mívko šťastný, že no, no, no. ten naozaj že vstúpil asi v rannom detstve do šťastného hovna, že sa na neho lepili takéto štestička. Tak ja som skončil v bageterke, čiže ja som začal robiť bagety a robil som ich roga pol. A ináč Vídeš, že ma to ja hrozne to bavilo. Taký, taký customer facing. A som. A tam mi to nevadilo asi. Ale, ale, teda to ma hrozne bavilo a naučil som sa pri tom hrozne veľa v zmysle toho, že, že naozaj nechcem robiť v obchode a stáť celý deň na nohách. Že je to ťažká robota. To inak máme, vidíš, zase spoločné. Lebo moja mama roky roku sa robila v obchode. Robila vedúcu v potravinách a, a predtým niekde v cukrárni a tak. A ja keď som mal, ja neviem, od 15 alebo odkoľkých som každé leto brigádoval, čiže ako u nej v obchode. Mm -hmm. A to bolo presne, že aby som si teda niečo zarobil, tak som tam za a robil celé leto, čiže vždy som mal z leta veľké kulové. A zabe presne, že od rána viem, že som chodil niekde, že na 6.30 a robil som tam do večera do 7.00 A to viem, že proste tie prvé, neže dni, ale týždne, že to bolo úplne úplne strašné na nohy. Mm -hmm. Hej, že človek nezvyknutý celý deň stát, to bola, to bola katastrofa. Ja si to pamätám, prvý ja deň, ak som začal z roboty to, to, to som vlastne, úplne to mám v živej pamäti, lebo sa mi to stalo prvýkrát, došiel som z roboty. A my sme hrozne skoro končili, lebo skoro začínali a som došiel o tretej z roboty, O poštvrtej som zaspal, zobydol som sa na druhý deň, o 5 ráno, lebo som bol úplne ale že jak kabela Z toho, že stojím, a kmital som celý deň, no, no šílené. Ale teda späť k tomu, že čo, čo bolo vlastne na tej práci zaujímavé, bolo to, že musel som byť o 6 v robote a pre mňa to znamenalo ísť buď... Pešo, čo trvalo asi 3 čtvrte hodinu, alebo na bicykli 20 minút. Na začiatku som nemal bicykel, čiže som chodieval. A 45 minút bola hrozne dlhá doba. Tak som rozmýšľal, že čo robiť a začal som počúvať audioknihy. Čiže tak som a sa dostal A ty ti niekto vlastne... Nebo jak k nim? Akože alebo... Tak dostal som sa k nim cez kurz. Ja som v tom čase chodil ešte stále na kurz, na Aha. angličtinu. Tuším, prvý rok som chodil, dá sa povedať, každý deň alebo trikrát do týždňa, tak nejak a tam sa to odporúčalo samozrejme, že nech, či, nech počúvame anglické správy, filmy, čokoľvek a ja som začal počúvať také tie zjednodušené angličtiny, tie Že ty behy... si nemal ani telku Ne, telku sme nemali na začiatku <gri> Takže preto knihy a audio áno, áno. <gri> Pozerajte prosím z filmy o, a mal som počítať mohol som pozerať na internete ale tým, že som musel tak strašne dlho každé ráno dochádzať. No a častokrát som bol ešte nezobudený, lebo mal som kolegyňu, o ktorej som sa dozvedel až neskôr, že ona bola v mladosti anorektička, ona nevedela spávať čiže ním hoci kedy nápadlo, že začneme zajtra o 5 ne, nezačínajme až o 6, čiže ja som musel jak blbý vstávať o 4 ráno, aby som bol o 5 v robote, lebo ona nevedela spať a aby som sa zobudil, tak to bolo pre mňa že okej, okay, už keď musím ísť, tak aspoň nech robím niečo, na čo sa teším tak som Aha. počúval, potom som začal behávať do roboty, lebo ma chytilo aj behanie takže počúval som popritom a, a tak nejak to došlo, že, že počúvanie je super problém bol, okay. že počasie ma prestalo baviť počúvanie anglických vecí. Poprvé, že tých skrátených príbehov bolo hrozne málo. A čo Aha. teda musím povedať, že samozrejme v tom čase som si ich ešte nekupoval. <laughs> Čiže čo som našiel na internete, tak, uh, tak uh, sa vyčerpali zdroje. Nechápem prečo. Aha. Ale nie, že by som ich krádol, ale... Uh, to bol z LibriVoxu. Áno, LibriVox a podobne. A tá kvalita a to obmedzené množstvo ma začali počase frustrovať až do momentu, kedy no. som začal, že prečo vlastne nepočúvam niečo slovenské? No, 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 no. A odovzdávam slovo späť do štúdia. No, ja bych na to navázala Slovensko. rovnou, akože mňa práve zajímá, co následovalo v keď chvíli. Kdy, OK, říkal sis, okay. Něco taky si niečo slovenské, taký si si šiel hľadať, nebo áno, a ešte ta... zajímá i Michal, jestli on už predtým poslúchal audioknihy, než vlastne si za ním prišiel. Ja lebo... som počul, áno, pár som ich počul, ale tiež neveľa, nie lebo mm -hmm. proste to, to, to sa nedalo kúpiť, ako, ja neviem, že či vieš, aká no, ja bola si. tá situácia, ale to proste nebol žiaden, že obchod, no, ja že to ideš kúpiť si, či mohla si si niekde ako ako CDčko alebo tak. Mm -hmm. Čiže nejakých pár som počul, ale ja som bol skôr ako fanúšik čítania, historicky, okay. od, od, od malička ma no. Ja som okay, práve, že málo čítal. V tom, Ty si málo čítal? Jak hovoril Mívko, že, že keď sme, keď sme uh, ešte na Slovensku sa poznali, tak uh, ja som vtedy mal vlastne firmu ITčkovú a vtedy môj priemer bol niekde, no asi budem prehaňať, ale možno, že 5 kníh za rok som prečítal. To bolo všetko, čo som Myslím. bol schopný, lebo som nemal na to čas. Teda ešte však okrem toho sme študovali, u mňa teda hrozne dlho. No ale späť k tomu, že keď som vyčerpal vlastne všetky tie anglické knihy, tak som hľadal, tak jak Mifko hovorí, že hrozne rýchlo som narazil na to, že kokso a internet funguje, počítač mám, proste kúpim si na Slovensku, stiahnem a budem počúvať a zistil som, že nič takého neexistuje. Martinus mm -hmm. už v tom čase samozrejme fungoval, dali sa objednať na CD, lenže objednať na CD, ktoré mali zvyčajne že 14 dní dodacia lehota, došli by na Slovensko, naši by to museli zabaliť, poslať, to znamená, že hej, chcem niečo počúvať a trvalo by to mesiac, dokiaľ by som sa k tomu dostal. A jasne. tam začala myšlienka. No. Áno, áno. <laughs> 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 Takže vlastne v tú chvíli, keď si nemohol najít, tak si říkal, ha! a co kdyby som ja to začala akože prvávať? Presne, tak jednoduché to bolo. Ale v tom čase teda sa to nejak tak lámalo, že som prestával robiť v bageterke, konečne som sa odhodlal, že OK, tak idem druhé kolo vyskúšať nájsť robotu v ITčku a Aha. podarilo sa mi to a to bolo tak vlastne nejak na rozhrani, lebo doteraz si pamätám, že som bol veľmi krátučko ešte v tej firme, v ktorej som robil a potreboval som telefonovať do Ameriky, tak som hľadal, kde sa zašijem počas pracovnej doby, tak som do zasadačiek nakúkal, či tam sú voľné. A... A keď som našiel zásadačku, zavrel sa zásadačky väčšinou mali tie zahmlené okna čiže nebolo vidieť, že kto tam sedí a čo tam robí a no. keď niekto iba potvoril dvere a videl, že tam je nejaká osoba, tak rýchlo zatvoril a nechali ma na pokoji, lebo my sme robili v klasických open office tam by som nemohol samozrejme no. telefonovať, ešte po anglicky no ale teda prečo po anglicky a prečo do Ameriky, lebo prvá myšlienka bola že sa napojím na Audible v tom čase no. už existujúcom Vedel som o nejakých vydavateľoch českých, slovenských, ktorých som si našiel, že, že nahrávajú a že dojdem z Audible na Slovensko. Už vtedy boli v Anglicku, vo Francúzsku, mm -hmm. v Taliansku, že wow, to bude super, do, donesiem Audible na Slovensko, majú systém, prehovorím vydavateľov, aby sa zapojili a, a bude to perfektné. A čo, mm -hmm. čo bolo vlastne hrozne zaujímavé, že keď som oslovil Audible, ich odpoveď bola že áno, že o to by mali záujem, že to je celkom dobrá ideá. Tak som začal oslovovať vydavateľov, s ktorými teraz ako Audiolibrix pracujeme a vlastne zisťoval ich záujem. Všetci mm -hmm. boli nadšení, wow, Audible, Amazon dojde na Slovensko, v dočiech bude to perfektné. A takto sme si vymieniali maily a telefonáty zo pár mesiacov doslova do písmena, mm -hmm. až došlo na to, že OK, tak poďme sa dohodnúť na podmienkach, aké budú mať. Keď povedali tie podmienky a som videl tie čísla na papieri, že, že to, nejak ne, to, nejak nesedí. Tak matematicky to, dal, matematicky a, to ne... a, a, tu, tu sa v tebe vlastne ten vnútorný ekonóm Áno, prebudil, pre dal to proste, že... Inžinieri vám sabo tak za toľko to stratím na každom predaj. <laughs> Ale doteraz si to pamätám, že ja som vtedy išiel vlastne do pana s tým, že okej, okay, že mali ste záujem a takáto je vlastne ponuka z Audible. A oni keď videli tie čísla, oni si mysleli, že to ja som si vymyslel, že ich chcem tak strašne okradnúť, že naozaj, mm. uh, že, že to, to vyslovene vyznievalo, že som najväčší podvodník na svete, že čo ponúkam vlastne, že koľko by im zostalo z toho predaju. No. Tak uh, som sa spametala a som, že Audible na Slovensko takýmto štýlom a dočich nedostajem ani náhodou. A tak to hm. je dobrá zase správa pro všechny, co sa třeba říkali, jak, že proč není tady Audible, ale už ho nepotřebujete, pretože je to Audiolibdix, Takže <laughs> v túhle chvíli tak. hádám v tom scénáři, Michal ešte nebyl. A ty si, mm -mm. až když začal vlastne si mm -mm. premýšľať, nebo hádam, že si začal premýšľať o tom, jak to sprostredkovať sám, ne? No, nebo? Po, tomto, po tomto fiasku doslova do písmená, stále som videl, že záujem je, lebo vlastne tí, mm -hmm. tých vydavateľov, ktorých, ktorých vtedy existovali, bolo ich zopár naozaj, že tým panom mm -hmm. Audio Story ešte zopár, hrozne, hrozne maličko mali záujem ke, mm -hmm. keď sme sa bavili o digitálnom predaji, tak som začal rozmýšľať ďalej, že OK, nedá sa sem Audible dotiahnuť, prečo vlastne nespustiť niečo podobného a samozrejme jednoduché a od človeka, čo neprogramuje a čo nemá žiadne skúsenosti s vývojom systému, však to je šup, šup, bum, bum, tresk a bude to urobené a tak začala sa rodiť, alebo tak začala vznikať myšlienka na Audiolibrix. Čo samozrejme nebola okay. Audiolibrix ešte v tom čase, ale Celá A nemali ste proto nejaký pracovný, nebo ty si měl hlavne nejaký pracovní název? Nemali sme, Mívko, že? Že to, to ešte nemalo v tom čase Tak ono nejaké... úplne celé to za... ne, si, ja neviem, no. úplne prvé to začalo totiž, že, že Ivan teda, že áno, že on by chcel. My sme boli kamaráti, on vlastne hovorí, že pozri, viem, že ako na to moc nemáš čas, lebo já ja som robil nejaké proste iné veci. Mm -hmm. A že nech mu to skúsim ako naceniť, že koľko by to asi stalo. Jasne. Tak povedal nejaké ako, že základné nejakú základnú predstavu, že čo by, čo by ten systém akože mal umožňovať a ja som mu to nacenil. A potom bolo zase ako, ako ticho. Ale to nebolo, akože my už vopred sme sa bavili, že ja na to proste nemám čas ja to nebudem robiť, ale on proste chcel vedieť, že zhruba cenu a že, že proste nejak si to po vlastnej línii potiahne. Takže to nebolo tak, že za to už prišiel. hele, mám ten super, že, pamätaš na dřevo. Demu, <laughs> to drevo, jdem do niečoho nového. Tak začal, tak to niečo podobné prišlo neskôr, hej, akože ten, ten argument bol potom zajímavší, ale však ten si môžeme potom povedať. Čiže Ivan potom, však ty môžeš asi hovoriť, že takže čo ty potom, to, Takže si měl to, čo to bude odmývka a co byli tívoje další kroky. Áno, nebo... no, tak uh, tá ta cena, to bola určite hrozně, hrozně aj tak podcenená cena, bola hrozně prestrelená cena v zmysle toho, že však to je šup, šup, šup a zrazu, zrazu čísla nesedeli, druhý matematický problém vo veľmi krátkom čase ano. A, a tým, že som vedel teda, že Mívko do toho nechce ísť, alebo myslím, že vtedy si ešte mala firmu vlastne s tým našim ďalším spolužiakom. Mala som firmu a plus ja som robil ešte, ešte pre jedného kamaráta kopec akože webov a systému a tak, čiže mm -hmm. ako svojej práce som mal dosť, ešte vlastne aj keď som bol vtedy v Anglicku a, a tak, čiže... Mm -hmm čo, na to vysván, čo, čo je ináč, ale sranda, že to vlastne ne, nevzniklo, alebo my sme sa nestretli a nerozprávali sme sa o tomto v Anglicku, ale ja som potom vyslovene na Slovensku už za tebou išiel, že ty už si bol potom späť za Tak Michal, sa zvrátil na nejak po 3 4 roce, nebo po jak dlhý doby? 7 mesiacov myslím, že mm -hmm. som bol v Anglicku, hej, hej. Mm. No a vlastne ja som oslovil v tom čase, teda ja som robil vo firme, ak uh, jak som spomínal, že Prešiel som znova späť do it a my sme mali obrovské množstvo programátorov a bol tam jeden chalanisko, ktorý hrozne mal záujem o to, mm -hmm. ktorý sa na to chytil a sme sa vlastne dohodli, že pôjdeme do toho spolu. A... Oh, to by bol úplne nikto iný. Áno, áno. <laughs> jeho nadšenie trvalo asi tak dva týždne, myslím, alebo možno, že aj ah. tri a on vtedy vlastne v tom čase, neviem, že to bola nejaká zhoda náhod udalosti, čohokoľvek šťastná zhoda náhod udalosti, musím povedať s odstupom jo, takže času. Takže v tvým, živote figurou samí lidi, ktorí všichni ostatní majú tajto šťastíčko. Áno, <laughs> ne, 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 akože šťa, šťastie z mojej strany, že Aha, po, dvoch, jo, po, troch týždňoch no to z toho vicúval, no, to sem, Áno, jistie. Že si našiel inú robotu a zrazu povedal, že a on vlastne nechce podnikať a on nechce ísť do neistoty, že on, on radšej bude robiť Tam pre... niečo v tej sfrájerko, ja viem, že áno, si expomíná, áno, neviem čo, preto hovorím, že zhoda viacerých udalostí, že, že on odchádzal zrazu, to, bolo, to sa odohralo všetko v tom krátkom čase, zrazu odchádzal od nás firmy, čiže ten najväčší benefit že hej, však sme kolegovia, po obede cez obed sa stretneme, pobavíme sa, dohodneme sa zrazu mm. on, že on odchádza do Londýna robiť a v tom čase vlastne jedno zo stretnutí bolo u neho doma a došla jeho frajerka počas, počas toho rozhovoru a to bolo jaký najtrapnejšia situácia zo všetkých, kedy sa dvaja ľudia pri vás ticho, ale veľmi agresívne hádajú, v zmysle toho, Jasne. že búchanie o veci a výčitky a také, my sme ako, rozdebatovali biznis a popri tom každú chvíľku otočil hlavu a niečo odvrkol, tak Čiže to bolo, no to bolo hrozné. A po dvoch hodinách sme sa nikam neposunuli a týždeň na to došiel. A respektíve najprv sa prestal ozývať, že dostal nejaký zoznam úloh a nič. A po týždni som išiel za ním, keď sedel v rámci budovy inde. A sorry, mal som toho veľa bla bla bla. A potom po dvoch týždňoch, keď sa to nemenilo, zrazu to došlo do štádia, že on sa rozišiel s frajerkou, odchádza do Londýna, bla, konec, nemá záujem. No. Okay. A teraz sa dostala... teda potom, No, stáva sa na význam, scénu znova sa ktorý má moc práce. ja neviem, že či to, to zase Mivko by asi moc A musel to musel spomínať. Alebo ja si pánam, že to, toto není všetko akože takto bum bum bum. Lebo ja viem, že nejaké veci sme sa bavili, keď ja som bol ešte v Londýne, ale teraz neviem, že som tam bol v tej... A to som proste niečo som bol v Londýne, ale ja treba zviem, že, že veľa som tohto vyvíjal akože audiolibrixu, keď som robil v Bivine, čo je 3 roky po anglicku. Mm -hmm. Mm -hmm. to Čiže To tak, že... všetko není, že cak, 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 ale to proste všetko jasný. sa tak nejak akože, že naťahovalo. No, hej, však to že... Není že... Cak, my to vyprávíme v rámci minút, ale bavíme sa o letech. Áno, lebo, lebo... áno ale ja len, len, z toho, že, že proste á, tam týždeň, dva a on sa proste, ten programátor na to vykašal, ale to sa bavíme, že to tam ubehol polorok, rok, áno, tam ubehol čtvrde rok, tam pol rok a tak. Hej. Čiže ja už som bol dávno z Anglická, z Anglická doma a myslím si, že som vtedy hovoril, buď ešte robil tú chvíľku na Slovensku, alebo už to bolo, že som robil vo Viedne, lebo viem, že ja veľa toho som povyvíjal vo vlaku. Tak, áno, s sa dostanem. <laughs> no ale, áno, že, že to vlastne, hej, je to hrozne skrátené, že bum bum, ale teda toto s tým Joao sa volal z Portugalska a, a s ním to bolo naozaj, že bum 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 od momentu, kedy sme sa rozhodli, že do toho ideme a v tom čase sme vlastne boli traja. čiže bol som ja, uh -huh. bol Joao a bol ešte uh, iný Michal s ktorým sme to začínali neskôr mm -hmm. vlastne s Mívkom, s Michalom a so mnou, ktorý sa mal starať o marketing a o obsah mm -hmm. a vlastne tým, že ja som žil v Anglicku a potreboval som uh, niekoho, kto bude vybehávať tie veci spojku. osobne, spojku. spojku a on hrozne chcel a vtedy uh, Michal, tak, uh, tak on vlastne sa dal dokopy a on aj obiehal, čiže tie prvé návštevy vydavateľov Aha. boli a nie mnou organizované, ale ním, že išlo na stretnutie Aha. do Prahy za, za tými existujúcimi vydavateľmi. No ale teda podstatné bolo, že Joao vycúval z toho a zostal som nahratý, že ok, kto to no. bude robiť, tak som sa vrátil späť k Mívkovi, že, že počúvaj. Skúsíš to, to ešte že... Zrazu som mu bol dobrý. Zraza, Zvieš, zrazu. Zrazu. <laughs> že sa do tej nešlo. <laughs> no a tu nás sa dostáva na scénu Mývková obľúbená Story. Uh... <laughs> a to je predstavovanie biznis plánu v McDonalde na Lamackej ceste. Na Lamackej ceste. Dá okay. ja, Tam sme sa stretli, my... čiže Ivan, no. že aby sme sa stretli, prosím, že až je náslansko, tak, že aby sme sa stretli a pobavili sa tak. Jo, takže no, on tak vôbec, že ti ide navrhovať biznis, ale jenom ako, že mm, jdem ne. na kafe, uh, uh. áno, že proste, ne, že o niečo sa chce pobaviť a tak. tak sme sa stretli mekači, no a, a, a tam to na mňa vybalil. A, má, a to, sa doteraz, to sa smejeme doteraz, že on proste dovedel aj plán. Čo, čo je dobré, hej, však samozrejme, že je dobré, sa smejeme na tom, že niektoré tie čísla proste sme dosiahli, ja neviem, dva roky dozadu. Dajme to, hej? Čiže no, proste tie dosahli. čísla tam boli ako dos, dosiahli, áno, čiže tie čísla tam boli hrozné. Takže také, to už máme tretí zásek ekonomiky. Povedzme to takto, tie čísla dos predbehli dobu. Tak. No, <laughs> ale, že, ale... že povedzme to, že dávalo to celé to dávalo zmysel, bolo to dobré ten najväčší ťah, ktorý na mňa Ivan vybalil, že, že počúva budeš mať audio knihy zadarmo a ty že Hej? a to je niečo, čo sa, že, <laughs> že, že proste budem si programovať, to je niečo, čo ma baví Aha. audio knihy zadarmo vlastne Aha. ešte k tomu, čiže to je úplný, úplný ťah. keby som vedel, že proste tá práca nikdy neskončí, že sa to bude ťahať 7 rokov a, no, a namiesto to bylo... výplaty mám audio knihy zadarmo <laughs> Chcem ťa říct, že tam ten pôvodný návrh byl, že tam budeš jako součásti jenom na začátku při tom budovaní. Áno, tak to bolo, na, vlastne myslím, že, že na začátku vlastne ty, akože vstupné bolo, že uh, Ivan a Míša, že, že dávajú nejaký kapitál na začátku, a ja vlastne vložím, ako môj vklad do firmy bude vývoj toho systému. Uh -huh, uh -huh. A po roku si to proste už ide vlastným uh -huh. <laughs> Ži o tom, čo ale kdokoľvek, kto vie, čo ja som vtedy nevedel samozrejme, kdokoľvek, kto má nejaký obchod, tak vie, že to nikdy nekončí, uh -huh. že tá práca vlastne nikdy nekončí, že tam furt je niečo, už aj ako čo sa toho systému, hej? Že, to, že to ani, že si teraz niekde kúpiš obchod, nejaký e-shop, na tom si niečo rozbehneš a no. to proste není. A však to vieme doteraz, že... že Furt je niečo, čo zlepšovať a čo pridávať a, a podobne. Čiže doteraz na tom robíme. No ale teda tam sme sa stretli, toto všetko na mňa vybalilo, dal mi ten biznis plán a ja žuha, wow, že to je super. Že jo? idem do toho. A co na to uh -huh. jakože nejvíc zapôsobilo, ten pán nebo tie audioknihy fakt? Môj šarm. Uh -huh. Tie audioknihy boli, boli super a, a hovorím, že však dobré, že ako, tá myšlenka je super, mne to ľubí. Ja som naozaj, že hrozne čítať, čiže aj audioknihy. Hovorím, že uh -huh. pár som ich počul, skúsenosť som mal, mne si to lubilo. Tak si hovorím, že, že jako, neznie to zle. Hej? Čiže tak celé to bolo taký ako pekič. Ok, takže že tak. si podali ruce, že to teda ty budeš vyvíjať. <laughs> ne, ešte vtedy... Vtedy si ešte povedal, že si to rozmyslíš pár dní a potom teda, že... Okay. Ja som práve slyšela no, ano, nieco ano. o tom, že jako nejdřív si odmítol. Nejdřív si řekla, že hm, na. Ne, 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 myslím, že, že to né, bolo ne, že, to, že... Akože to prvotné odmetnutie bolo skôr, ale to naozaj nebolo odmetnutie, To bolo to I rok dva dozadu to nacenenie mm -hmm, hej, mm -hmm. toho, toho systému, ale ja som vlastne neodmetov. Či stretli sme sa v tom Meka, či tam sme sedeli niekedy ja neviem, o 10. večera, alebo tak, proste do, do polnoci. Toto prediskutovali. Evidentne som teda odmetol, alebo teda povedal, že, že, že si to premyslím, To už si presne páznam, že či som prikývol hneď, ale relatívne, myslím si asi rýchlo sme sa dohodli. A potom si pána, že sme teda, že OK, tak sme začali sa vlastne baviť, že jak by ten systém mal vyzerať, čo by to malo zvládať nejaké tie základné požiadavky a začali sme to nejakým spôsobom modelovať. Čo si zase pamätám, že jedno také stretnutie nad tým databázovým modelom sme mali zase v pizzerke, jak sa odbača na alebo kde to je. Hej, ste normálne mohli udelať v de Bratislava, akože vznik audiolibrix. Víte, jak sú Áno, áno. Však, tak že že keď bude 10 ročná výročia Audiolibrixu, že pôjdeme osadiť pamätné cedule či <síňa> to, <nejako>, to, to, <síňa> to uh, spiť tam na tie miesta. <síňa> Ale to si tiež presne pamätám, že databázový model na v pizzerke hore, potom uh, samotnú grafiku, webu, v tom čase nám to robili teda Indovia, uh, ktorí to mali ako zadanú zákazku, to sme zase na tenisových kurtoch riešili, a spolu no. s uh, teda našim logom yeah, no. Mitraja teda a, a celú marketingovú, začiatočnú marketingovú kampaň, to si doteraz pamätám, že to bolo nejaká slava a na druhý deň som sledva vstal a mal som už dohodnuté stretnutie s tým druhým Michalom a to sme sa stretávali na železnej studničke, teda Bratislavčania vedia a však ideme si niekde tam sadnúť na kávu a pokiaľ sa mne nebolo tak strašne zle, že my sme dve hodiny chodili tam okolo tých jazierok kol do kolečka, lebo ja som nemohol si sadnúť, aby som zomrel. Takže celý marketing sa zase riešil počas prechádzky po železnej studničke. plnej kapacite, Áno, áno. <laughs> a ale... to je vlastne jeden z mých dalších... no, ďalších ešte, ešte musím do toho vstúpiť lebo to čo vko hovorí s tým marketingovým plánom ale teda s business plánom mm -hmm. že mali sme obidvaja východenú vysokú školu ale vlastne niečo také ako písanie business plánu alebo že vôbec jak robiť nejaký forecasting alebo podobne to, to, to sa na škole neučí možno sa to Aha. učí ale to, to vlastne to nikto nevie že to je také varenie a, z, z No ja si pamätám, ako predmety sme mali hociaké, ale toto proste nebolo súčasťou žiadnou predmetu ani tak, ničova, tak, čiže nie na ekonomicky sa to neučí. Že na, na tak to je asi taková je klasika, že mne príde, že na školách že sa neučí, ja neviem, i třeba také tie veci ako vyplňovanie složenky, co potrebujete, že platiť v živote a tak, že se učí věci, ktoré by sa nemuseli, ale tady to Potřebný. Tak áno, akože od vysokoškolákov sa trochu očaká, že složenku ako vyplňa. ja <laughs> som nemyslela na univerzite. Áno, áno. <laughs> Čiže tam, by som to, tam by som to ani nečakal, ale áno, akože kopec vecí, ktoré prostě si tam človek naozaj nedozvie, že tá vysoká škola ho niečo naučí, ale veľa takých praktických vecí naozaj, naozaj nedostane. Hmm. Takže, tak. o, ano, takže si uvažil vlastne sám, že si si jako nastudoval... A ja no ho, ho mám odložený, hej, akože to je ešte to. Takže na to, to výročí toho sranda, že... výročí k těm cedulím ešte rokov, áno, Ano, ano, presne, presne. O <laughs> Mám takto odložených viacero vecí, akože nie, nie za audiolibrixom, ale čo som hovoril, že som pre kamoša robil viacero webov, tak on tiež robil jeden a potom, že ha, a dal si k tomu tlačiť letáky a Aha. tiež proste ho tlačer ho zlomil, že ale keď si ich dáte vytlačiť tisíc, tak tá cena za kus bude lacnejšia. Takže on si dal vytlačiť tisíc z jedného a tisíc z druhého, čiže 2000, 2000 letákov, potrebovali ich asi 20 z každého. Hej. Takže dá si ich tisíc a ja teda mal akože bohovský problém, že jak ich odtiaľ zobral, však to bolo ťažké, jak, jak svin, sviň, hej, proste došlo dotlačené si prevzať 2000 letákov. Neminul ich ani tých 20, hej, ostatné potom zahadzoval, ale ja mám ako zarchivované z každého jeden, čiže jemu tiež jedného dňa mu to chcem potom zaramovať a dať. Čiže mám takto akože odložených Áno, Ne Nie, však to je podľa mňa ako, že je to milé. Hej. že to je to veľmi milé, že sa, že sa proste dokážeš na tom zasmiať. A s odstupom času sa na to, to, to smeja, jo. Pamatujš tisíc letáků. <laughs> <laughs> Dobře, a tak tím mě teda přivádíš zase k tomu, že vlastne, OK, budovali ste ten obchod, ty si ho budoval vlastne Ve vlaku si říkal? <líž> Doma vo vlaku a hoci kde, čiže ten leitmotiv bol, že obidva sme popri tom boli zamestnaní, mm -hmm. takže to nebolo vlastne od začiatku na, na full time. Začali sme to budovať a ja teraz si nemám úplne presne, akože ono je to veľa práce. Že, uh, to nezajímalo, že vlastne ako dlho to trvalo od toho, kde A ste bolo to rádovo niekoľko mesiacov, než sme to nejak doklepli. Hej, niekoľko, okay. neviem, že či to nebolo, že 5-7 mesiacov alebo, alebo, tak. Že dlho, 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 dlho no. Docela, docela dlho trvalo. A měli jste po cestě nějaké jakoby překážky nebo něco, co vás jako, demotivovalo a vůbec tu nenarážím na to, že vím, že mezi tím... Aha, že jakože e, polský obchod sem dorazil, to myslíš. <laughs> nebo cokoliv jiného, co vás zabrzdilo po cestě, že vlastně? asi nie, že z, z pohľadu pohledu výva to bylo asi docela jasné. Z pohledu... Z po... Byl to taky nízkorozpočtový projekt, že jak mm -hmm. Ivan vlastně naznačil, že design hej, ak, sa, ak môžeme hovoriť o dizajne, alebo teda ako by to malo asi vyzerať, plus logo e, bolo vlastne jak sa to volá, offshoringované, alebo áno, áno. <laughs> aj, aj. išlo, išlo jedno bolo myslím z Indie, druhé z Pakistánu tam sme sa proste naťahovali nejak s tým dizajnom a, a podobne ale myslím si, že nebol žiadne showstopper, ale to proste trvalo. Hej, trvalo no sa jasi. dohodnúť vtedy s PayPalom, aby, aby sme mohli zintegrovať platby uh -huh. s PayPalom. Na začiatku sme začínali vlastne úplne pôvodne ešte so Skrillom, uh -huh. uh, money, či je vlastne money, money Bookers. Uh, čiže proste to celé to trvalo. No uh -huh. potom zohnať obsah, hej, samozrejme, alebo dovoľte to. Od bol problém. A, a vlastne ho naimportovať. lebo teraz si predstavme, že sa naozaj bavíme, ktorý to je rok, 2010, 2011 sa asi zhruba bavíme. Uh -huh teda že áno obchod tak treba niečo predávať a, a to mm -hmm. nebolo jak dneska že ti to proste vydavateľ nahrá mp3 niekde na ftp server a si to stiahneš a proste bum bum cak, cak a máš na to pripravené nástroje ale vtedy to proste všetko bola proste prúdka manuálčina hej? Mm -hmm. a dokonca bežne sa stávalo že niektorí vydavatelia proste to ani nebolo akože mp3 hej? že to bolo audio cd mm -hmm. takže proste boli vydavatelia ktorí nám dali že aha tieto tri krabice cdček to sú naše audioknihy a teraz a niekto so musel tie... No a niekto musel ako proste na, na počítať nainštalovať software, ktorý z audio stopy, z normálnej audiostopy robí mp3, musel to celé naripovať, čo trvá, ja neviem, no, pr pr toho, príbližne toho, jedno, toho. jedno, dvojnásobok, násobok, hej. Proste, ja neviem, 20-30 minút sa to, sa to ripovalo, potom sa to muselo otágovať, hej. E, potom sa to muselo nejak dostať do databázy. Vtedy mm. sme ešte nemali nejakú, že luxusnú administráciu, hej. Ta prvá verzia mm. webu bola, že to, čo zákazníci videli, to fungovalo ale to, čo sme potrebovali spraviť, my to sa všetko šťúralo akože v databáze. Hej? Čiže mm -hmm. to proste, ja som naučil Ivana a toho Michala púšať nejaké procedúry, ktoré som im predpripravil databázové a oni proste tak sa nahadzovali Aby si pripadali akože a, Áno, a zakladali takto vlastne, zakladali takto autorov a interpretov a, a nahadzovali všetky metadáta a podobne. Čiže nahodiť jednu audioknihu vtedy... Mm -hmm. Bolo koľko, Ivan? Práca na dve hodiny? Niekedy aj na dlhšie. Je niekedy si, aj na dlhšie. No. Ja si doteraz pecka. pamätám, keď, keď sme konečne zlomili One Hot Book, aby nám mm -hmm. dali svoje audioknihy a vtedy vychádzala asi nie prvé milénium, ale druhé milénium, ale prosím, bolo to hrozne očakávané, že to bude proste pecka a chceli sme to mať prvý v tom čase, uh, teda prvý, no. Však nebolo tej konkurencie veľa, ale hrozne sme chceli, aby sme to mali prvý na Čiže ja som stával ráno o čtvrtej, aby o 7, o 8, to už bolo konečne u nás na webe, čiže predpripraviť a samozrejme, že za normálu si človek povie, prečo to nemohlo byť náhodené v noci, len kto pozná Uh, Martina a OneHotBook vie, že slúbene, že však budete mať dáta poslané o 9.00, 10. večer skončilo tak, že ráno, keď som o 4.00 stal, tak oni o nejakej 2.30 priliezli ku nám čiže ja keby som zostal v noci hore, tak čakám do 2.30, aby, aby som to vôbec videl no ale proste áno, o 4.00 som stal a uh, ráno o 8.00 sme mohli začať predávať jeden titul čo v dnešnej dobe, kto robí teda s digitálom, sa mu to môže zdať nejaká doba kamená, ale tak to bolo. No to aj bola doba kamená, lebo aj rýchlosť internetu bola z doby kamenej, že dneska proste doma 500-megová linka je docela bežná, alebo aj viac. No, ako A, kde. No, dobré, ako, ako kde samozrejme, hej? Ale, ale vtedy proste to, to tak nebolo, čiže vtedy aj, aj stiahnuť niekde, že z internetu audioknihu trvalo mm. o hodne dlhšie. A byli při tady tom budování, ještě než jste teda spustili ten obchod, někdy momenty, kdy jste to třeba chtěli vzdát, že si říkali, no tak to už to, už to nechám by. <laughs> no my ani, ja nevím, já, ja, ja si jen že by mňa to někdy napadlo, jako prostě se to byla stále sranda, nás to, nás to bavilo a myslím si, že mm -hmm. doteraz nás to baví, čiže keby, keby nás to nebavilo a tak to netajíme, že my jsme si vlastně roky z toho obchodu nezobrali 5 centov, že my sme mm -hmm. to vlastne robili hobby vo voľnom čase, čiže prvých pár rokov naozaj, že, že to nás neživilo, že my sme to dotovali hej, mm -hmm. našim časom, ktorý sme mohli samozrejme stráviť úplne, úplne inak. Aha. Čiže nás nie, ale toho druhého Michala, toho tretieho spoločníka, ten proste v jednom momente doiteroval dostavu, kedy povedal, že mm, že ne, že on do toho nechce investovať vlastne ten voľný čas. Ja si mm. -hmm. nepamätám, čo tam bolo spúšťať, že či to bola práca vtedy, neviem, pamätáš si, alebo, alebo že či čakali myslím, vtedy že... dieťa, alebo, alebo, čo tam bol problém. Myslím, že to bolo tak všet... znova, že všetko so všetkým, že, že, to, mm -hmm. asi sa to v ňom postupne naskladávalo, že aby sme to tak uh, priviedli na právu mieru, lebo naozaj, že popri robote uh, robiť no. ďalšiu robotu no. a ešte vlastne rozbiehať biznis naozaj znamenalo, že určite aj u Mívka, aj u neho a u mňa, že to boli pracovné dni 14 hodinové, 16 hodinové, akože úplne s prehľadom a bežne. Mm -hmm. A keď, keď to človek začne robiť na začiatku, tak samozrejme adrenálina, všetko sa zjaví, že super, to sa dá, ale to, to trvá pár mesiacov, potom po roku už človek začne byť z toho otupelý a unavený a jak Mívko hovorí, že keby to prinášalo peniaze, tak asi, asi si v tom čase... Aj on to inak rozmyslí len uh, po roku alebo roku a pol, čo, čo do toho investoval, tak nemal už tú schopnosť ďalej to ťahať. No a samozrejme mm -hmm. určite nejaký tlak aj od uh, manželky a uh, čokoľvek sa to nazberalo, že jedného dňa mm -hmm. došiel s tým, že on teda ďalej už to nechce robiť. Respektíve jeho predstava bola, že by to chcel ďalej robiť, ale že len cez týždeň, že víkendy chce mať voľné. A to žiaľ, kto si začína firmu... Uh, akúkoľvek firmu a myslí si, že na začiatku bude pracovať 8 hodín a denne a, a za pol ročík všetko je rozbehnuté a všetko funguje, tak ho, treba sa vrátiť k písaciemu stolu a, a rozmyslieť a si a to. Celé. A verte tomu, že aj my ekonómy ani prásme bude jednoduché. <laughs> tak, tak. Okay. Takže a tak. tak. Ty, si, ty si v minulosti Michala říkal něco o tom, že akože, kdyby si věděl tehdy všetko do toho dá takže bys možno ešte rozmyslel <laughs> Však jeáno že ono názej, že že človek nevie že ten obchod sa nikdy nekončí Čiže aj, ja to vždy hovorím z pohľadu toho vývoja, že za tie audioknihy zadarmo. Keby som si ich kupoval a ďalej si robil na svojich projektoch, tak teraz som jednak už mám aspoň Lamborghini nejaké, hej, ktoré by sa mi pomaly v mojej kríze stredného veku už asi aj hodilo. A Ferrari. Ferrari. A, alebo Ferrari a proste bol by som prúdko v pohode za vodou a, a mohol by som si tie audioknihy kupovať. Čiže áno, akože z tohto pohľadu áno, ale, ale hovorím, že nás to nás to proste bavilo, čiže nejak sme, nejak sme tu... Akože mali sme také, že uh, proste to sa nedá, že takto sa nedá robiť, čiže potom sme mali, že hm, jak to preklopiť tak, aby nás to trochu uživilo. Uh -huh, Hej, že to uh -huh. bol taký najväčší ako proste moment, že musíme nejak sa preklopiť a venovať sa tomu, čiže uh -huh. ja som v jednom momente sa tomu venoval full time, uh -huh. ale stále si to nezarobilo toľko, aby... <laughs> to začalo zarábať aj mne, hej, aby som si jo. z toho vlastne, aby mi to vysuplovalo výplatu, takže som sa potom zase vracal zase do zamestnania. Uh -huh. a, a... Pokud a viem, tak Ivan Najprv zase Ivan. na full time a potom, uh, áno, a potom vlastne uh, sa mi podarilo asi po dvoch rokoch, čo som robil na full time, sa mi podarilo u zamestnávateľa vlastne sa zlomiť, Aha. alebo respektive ich zlomiť a mohol som tam robiť len 3 dní do týždňa. Aha tým pádom vlastne pondelok útrok sreda som sa venoval zamestnávateľovi a potom štvrtok, piat a popri tom trošku uh, Audiolibrix a štvrtok, piatok, sobota, nedela som sa mohol venovať vlastne Audiolibrix. No, krásne Čiže... zlaté časy. Áno, či pecička. Áno, áno. <laughs> Ja ale je tomu... pravda, že ja to mám doteraz, že robím aj cez víkend, takže to uh -huh. je to absolútne v poriadku, že to, to ma ne, nepustilo. A u mňa to bolo tiež vlastne podobne, že ja tiež som aj odišiel, že naplný úvezok sa venovať len na audiolibrixu a tiež to bolo také hrozne zbrklé rozhodnutie musel som sa po pol roku vrátiť do roboty, ale jak mi vko hovorí, že ja som vtedy tiež 3 dní do týždňa a mm -hmm. robieval ako kontraktor a zvyšok som sa venoval audiolibrixu až to došlo teda do stavu, že obidvaja sme. tak už... sa nám to stretlo, že, že naozaj aj náraz, že proste v jednom momente uh, žiaľ, moja mama mala nejaké zdravotné problémy ja som mm -hmm. zrazu musela rýchle skončiť s prácou vo Viedni a, a teda ostať doma. Mm -hmm. a, a to bol taký dobrý štarter, že OK, tak zostám doma, aby som, aby, som jej, aby som bol nablízko, aby som jej vedel pomoc mm -hmm. a, a zrovna vtedy vlastne nejak aj vám, že aha, tak proste teraz to ukončí a odvtedy vlastne sa tomu venujeme uh, full -time ovo obaja. Mm -hmm. Čo je koľko? Podľa mňa už 2,5 roka alebo tak nejak. Tři možno to budú pomaly. A že roky. sme vlastne už jakože blízko o no. <laughs> oh, no tak trošku sme popreskakovali veci, ale ja by som sa tak chcel trošku vrátiť k tomu, lebo da, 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 kedy sme si hovorili, že, uh, že sa k tomu určite raz vrátime a budeme na to spomínať a, a, a trošku si vylejeme uh, uh, tu, nechcem povedať, George, ale... Tie, tie zlé spomienky a ja teda doteraz si pamätám, jak Mifko hovorí, že z pohľadu vývojárskeho tam neboli až také problémy, tak no. keď sme sa pokúšali získať prvý kontent, jak, jak s námi sa nikto nechcel dohodnúť tým, že my sme mm -hmm. neboli z knižnej bránže, mm -hmm. neboli sme takí, že robili sme v Albatrose a zrazu sme sa odtrhli a išli sme si projekt postaviť a poznáme všetkých ľudí, tak mm -hmm. my kdekoľvek sme došli, tak každý nás vlastne odpinkával preč. Že nikto s nami nechcel robiť nejaký... Poprvé, že no-name, nikto. Ním, Nímandi, ktorí chcú kontent ukradnúť a dať ho niekde na web a sprístupniť. Lebo dokiaľ to bolo Audible alebo Amazon, tak to sa všetkým páčilo zrazu, keď to mal byť nejaký systém tak uh, slo, uh, urobený na uh, Slovensku. V tom čase tak to už sa prestalo páčiť. Uh -huh. A naozaj, že firmy, ktoré má všetci poznáme a s ktorými teraz spolupracujeme a samozrejme tie vzťahy sa postupne upratali, tak v tom čase to bolo také, že sme chodili naozaj, ak mali školáčikovia na husle a doslova prosíkať, akože, že sa chceme dohodnúť, že chceme predávať ten, ten obsah a to bol hrozný vtedy showstopper. Tam boli momenty, kedy, kedy som rozmýšľal, že či sme nemali robiť niečo úplne iného, lebo keď dáva, dávajú vlastne maličké firmy pocitiť ešte menším firmám, ako majú návrh, tak uh, to bolo také, také momenty, kedy sa mm. so mnou deprimujúca a zúrivo so mnou triasla vtedy, že, že, to, to není možné, že, že, sa takto správajú ľudia. Čiže to a, a, potom boli showstopery samozrejme v tom, v, z toho technologického, čo mi Vko opomenula, že, že, naozaj, že zase to dneska sa to môže zdať, že šk, to není problém, ale vtedy Platobnú bránu rozbehať alebo dohodnúť no. sa s Paypalom. To boli, to boli naozaj hrozne zdlhavé procedúry, Do, dokiaľ sme sa s niekým dohodli. Na Slovensku sme sa s nikým nevedeli dohodnúť, či preto sme vlastne používali ten Money Broker, Skrill, Paypal a podobne. A potom, keď sme sa na Slovensku dohodli, tak zase firma, ktorá, ktorá nás mala podporovať a ktorá sa mala o to starať, tak uh, naše vidky, na ktoré dosť často spomíname, typu, že mali sa starať o platobné systémy a u nich podpora skončila o 5.00 po obede, v piatok o 3.00 po obede a keď nastal problém, tak oni sa tomu venovali v pondelok, čiže nás bežne stalo, že v sobotu, v nedelu ľudia nevedeli nakúpiť, lebo nefungovali platby a oni nemali a nikoho. Si vlastne aj to Petra, už bol TrustPay, to, to sme áno, zažili áno. na tom prvním veľa. Áno, áno však pomenujme tú firmu no, presne, teraz, že bavíme sa o firme TrustPay, <laughs> ktorým sme teda netrastovali dlho a sa nám podarilo od nich odísť. Uh -huh, ale tak to uh -huh. boli úplné zúfalstva, že, že fakt dnes, dnes tu príde až smiešne, lebo keď nefunguje jedna firma, tak má človek na výber 10 iných, ale vtedy nebolo na výber. Uh -huh. Sme sa museli vlastne spoliehať na, nie, na iných, ktorí ale de facto ovplyvňovali, ako nás vnímali zákazníci, lebo keď nefungovali platby, tak samozrejme to bol problém náš, napriek uh -huh. tomu, že my sme s tým nič nevedeli urobiť. Uh -huh. A to boli teda frustrujúce momenty veľmi, veľmi. Keď sa človek hrozne snaží naozaj neprespaté noci, pripravujeme všetko. A potom, keď už môžeme zarobiť 5,5 koruny, tak zrazu niečo nefunguje a nevieme to ovplyvniť zajímá ešte, kdyby se vrátila úplně do toho bodu, jestli si třeba pamatujete ten Dendy, ste to spouštili, jakože OK, máme nastaveno to tento spustit první den den prodávat. Pamatujete si? Ja si nepamätám ještě úplně, já si len pamätám, že začínalo to tím, že vlastně se ľudia mohli, drsím pánom, že ti pre-registrovať alebo že z nich vybereme jedného, ktorý vyhrá 12 mesačné predplatné. Uhum. Teď sme mali nejakú formu predplatného, už sme niečo ako je klub, len to trošku yes. inak fungovalo. A čiže to sme mali. A čo Čer nechcel, no. že v momente, keď sme to spustili a sa vybral, hej, vyhodnotila sa tá súťaž, tak si predstav, čo sa nestalo, že to bol vtedy, a čo sme nevedeli, to sme potom nejak tak to bol riaditeľ tej polskej konkurencie. <rý> hej, ktorá, tu, ktorá tu bola a ktorá nás predbehla. To bolo ešte taký trošku demotivačný, že, že my naozaj sme to vyvíjali sami no, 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 no. a teraz pár mesiacov predtým, než sme to spustili, sa tu spustil vlastne v Čechách iný obchod, taký polský. Polský klon. Áno, áno, a tá vlastne začala. To bolo v tej že... že hrozné. A čo nás tak akože najviac deptalo, že oni vlastne dostali celý systém, vieš, proste hotový. Áno, tu je systém a tu máte mobilné apky a všetko mali vlastne hneď od začiatku, čiže boli o dosť pred nami. Že my všetko, čo sme si museli vyvíjať, všetko sme si vlastne vyvíjali od piky a to malo potom vlastne dopad na všetko, že, že to, čo som pred chvíľkou hovoril o tých vydavateľoch, tak to samozrejme zohrávalo hroznú úlohu. A však my nepotrebujeme ďalšieho uh, distribútora, my už máme tu na týchto. A vlastne zrazu na všetko sme začali náražať a... Uh, no, Ako? Ale, ale to ale, bolo naozaj, že to... bol aj, aj veľký. No, proste vychyteli ten boom, no, hej proste a každý mal mal zafixovaných ich. A, a tým pádom aj potom zase k tým vydávateľom, že sme proste došli a, a tak my sme vždy boli takí, že ok, tak poďme trošku sa s nimi aj akože socializovať, mm -hmm. tak proste boli Vianoce, tak sme a, naložili do auta proste kartóny vína a išli sme sa poďakovať za, za uplynulý rok. A tak a predstaviť sa, alebo že kopec tých zmluv bol dohodnutý výslane, že online, že my sme mm -hmm. sa poznali z toho, jak sme si písali alebo teda viac Ivan sa s nimi poznal. Uh -huh. a, ale osobne sme sa nikdy nestretli no a potom každý nám hovorí že no ale akože ten polský systém že, že oni, oni predajú 20 krát toľko čo vy, hej? A, uh -huh. a, tak, a, a tak nám aj pristupovali, že nás brali ako no, keď dojde niekto prvý a poberie vlastne tých, tých prvých všetkých záujemcov tak, tak to bolo ťažké no ale myslím že za tých pár rokov sme ukázali že sme, že sme teda oveľa lepší takže Jasne. to je to pozitívne My hočí, to je to pozitívne no <laughs> a, a, že jsme, teda úplně, úplně kde inde. A když se ještě vrátím k těm začátku, tak bych to říkal, že jste vlastně museli se vracet do práce, celou dobu jste ještě jakože u toho pracovali. Ale já třeba mám nejradši ty příběhy, to už je teda spoiler, že to vím, jakože co se dilo, ale jak jste se radovali vlastně z každého nákupu, to, to je můj oblíbený příběh. Vlastně ano, ano, to, to, bylo, to bylo super. Lo, hej, hej, lo, my jsme na začátku vlastně, jakože malý taký online dohľad nad systémom aha, a takým aha. spôsobom, že vlastne, keď išiel e-mail o objednávke, tak e, nám išiel v kopii. Myslím, že, že to bol vlastne ten uh -huh. e, jak sme o tom vedeli. Čiže to bola ohromná sranda, že, že a, vlastne... Podívej, áno, áno, že people že, e-mail že e človek siše, že došiel mi nejaký e že ne, objednávka, že wow, wow, že predali sme audioknihu. A nie audio audiokniha, že audioknihu. Tak to bylo super. No. Ale však vieš, vždy musíš nějak začať, akože, ale no strašně no, no to, mě, no. to právě zajímá, jestli akože vaši první klienti byli hlavne rodina, přátelé a tak dále. Jak to väčšinou býva, že to ako rozešlo Aha. lidi mezi Ne, ono to tak býva jakože v zahraničí. v no, no, že, no. že, že, ťa chce rodina kamaráti podporiť, a kamaráti podporit. Tady ale ne, v Čechách je, je podle mě, já, ja, ja si to stále myslím do dneska, že, že ta mentalita kamaráti pojde, že ja já mám taký obchod a, ty prvé, čo mu tak to mám nějakou zlavu, ne? Ale že, to není to, že... Mám to zadarmo, okay, že... tak, keď dojdem ťa podporím jo, ale áno, jasne, Každý chce vlastne niečo zadarmo alebo ale, zo zlava, ale a, a vtedy tá, ja ale. som teda čítal nejaké marketingové a ekonomické články a knihy. Samozrejme som chcel hrozne k tomu pristúpiť seriózne, že, že mm -hmm. sa aj niečo naučím. A tam sa samozrejme radil, že prví zákazníci sú rodina, čiže ja som normálne, že prvýkrát v živote som zosmelo taký e-mail, kde, že hej, spustili sme audioknižný knižný obchod a, a proste predstavil som to a... Poslal som to všetkým zo svojej rodiny, ktorých som našiel mailovky a ktorý, mm. uh, s ktorými sa teda nejak som bol v kontakte a no, doteraz nikto z nich, není zákazníkov, nikto z nich sa mi neozval, nikto z nich ani na ďalších stretnutiach vôbec sa ma nespýtal, čo to vlastne robím, čiže bolo to veľmi úspešné. Áno, no, Doteraz tak sa za teda e-mail hambím, že som ho poslal. Ale... Podľa, mňa, podľa mňa sa netrvá, je to, je to v poriadku. Tak ale, ja bych chtela říct, že na to, že tomu... se mi sniete, uh -huh. promi� uh -huh kamarády. Tak ja, když som začala, tak som svoju rodinu a kamarády přitáhla. A <laughs> vidíš to? No, Dobre, ale tiež to bolo o pár rokov neskôr, že, <laughs> že ľudia už aspoň aspoň tušili. No, my keď sme začínali, tak ja neviem, koľko tých audiokníh, vieš, že ich bolo, ja neviem, 100, 300 <laughs> audiokníh, mm -hmm. že to ma sú nejaké dobe. A dobiehal sa ten backlog, lebo naozaj si tam postupne nahadzovali tie tituly, ale jak sme hovorili, hej, že keď ti 3 hodiny trvá jedna audiokníha, mm -hmm. hej, tak proste, no žiaľ, to, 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 to trvalo. Privádza nás stále k tomu, že keď vlastne sme teda akože tú firmu založili, tak to je práve to, čo si tiež nikto asi, asi bežne neuvedome, že, že my sme tam vlastne boli na všetko. Že ano. zrazu ja som zistil, že nie som len programátor, ale že v jednom momente to bolo, že ježiš, ale my musíme akože fungovať na sociálnych sieťach a že nejaké príspevky. Ja si pamätám, normálne som mal hlavu smutku, lebo sme niekde proste sa dočítali, že ako na sociálnych sieťach musíme ako aktívne fungovať, tak som si povedal, že by bolo fajn ako mať aspoň tri príspevky denne na Facebooku. Ale akože sadni si a naplánovi proste v jeden deň, že, no. že 20, na týždeň, no. Vieš, no. že 21 príspevkov se 100 Vopred, V momente, áno, v momente, keď máš asi 100, 150 kníh, hej, tak proste my sme hľadali narodeniny vydateľov a meniny a proste a, nejaké citáty a, a ježi, ale to bolo, rozumiem, že to človek strávil norme, že deň, dva tým, než vymyslel, naplánoval vlastne príspevky na sociálky a všetko sme robili, odpísali sme zákazníkom na maily, telefón sme vtedy ešte myslím, ale na načiatku už potom, potom, tiež došiel skôr, či neskôr telefon, čiže občas sme, keď niekto zavolal, tak sme dvihli telefón, mm -hmm. a market tým newsletter, mm -hmm. sme robili všetko, všetko, si všetko, všetko. Vlastne sami. Ono První človek, ktorý vám začal všetko pomáhať, bola Mirka historicky, že jo? Áno, úplne, áno. úplne historicky vlastne bola, bola Mirka, ktorú a to Ivana no, nejak to... napadlo, to zase nie, že by som si ja protežoval, ale <laughs> Ivan v tej, že však uh, niečo, niečo a že či by ona nechcela vlastne nahadzovať uh, audiokni. čiže Aha. ona začala ako tak brigadnícky nám nahadzovať a správať uh, obsah. Ale ja si myslím, že vtedy sme ešte tak frčali cez databázu, lebo ona tiež mala ešte prístup áno, do databázy, že, že to bolo Další ešte stále v čase, kedy... <laughs> áno, áno, ešte stále v čase, kedy proste sme, sme nemali... Uh, sme nemali administráciu aj do nášho systému. Čiže... No. Takže tak, ona bola prvá a potom, potom, vlastne ty si bola prvý ako seriózny full timeový -time človek. Tak neviem, že či chceš o tom vlastne. A pak to šlo všechno ke hviezdám. Tak. Alebo môžeme sa nej, ešte vlastne vrátiť dozadu, lebo, lebo, vlastne ešte sa stalo to teda, že ten Michal z toho vycúval. No. Michal vycúval z toho uh -huh. a zase s hodou u okolnosti s hodou náhod sme boli vlastne v takom, tako, na také kryžovatke ciest, lebo Uh, boli sme dohodnutí s veľkými hráčmi, s ktorými sme mali zmluvy mm. a mali sme ich obsah a potom sme vlastne začali zazmluvňovať a získavať obsah aj od tých menších vydavateľov alebo novovzniknutých a viac a viac sme sa stretávali s tým, že uh, boli sme anglická firma a uh, stretávali sme sa s tým, že sa báli vlastne podpisovať zmluvy s anglickou firmou mm. alebo nerozumeli, že čo to vlastne znamená, fakturácia a podobne tak vlastne vtedy sme založili českú firmu, aby sme, aby sme teda mali prezenciu v rámci Čiech. A, a teda namiesto na Michala, ktorý odišiel, tak sme sa spojili s Martinom, mm -hmm. ktorý sa stal vlastne tretím spoločníkom vo firme. Takže sme traja zrazu, zase. No. A uvedomujeme si, že práce neubúda. Aha tak hľadáme niekoho šikovného. Tak to sa vám moc nepomohlo, No, no preto doteraz to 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 nad tým to je, to je presne ten point, ktorý, ku ktorému smerujem. No. Že, dali sme sa dokopy s Martinom a, a proste nejak bola podelná práca a jedna z jeho úloh bola vlastne, že nájde teda nového človeka. A po roku, po roku sa k tomu, k tomu dospelo, že, že po roku vlastne si nastupovala ty. Ja si tohle to pamatuju, protože pro mě ten příběh byl takový, že jsem vlastně našla ten inzerát a neozvali jste se mi tak měsíc a půl, dva měsíce a jsem si říkala, tak to už je zabitý. A, a když jsem byla na prvním kole po hovoru, tak zase to bylo měsíc, měsíc a půl, než jako sa se mi se ozvali na to druhý. A já už po jsem si říkala, no tak nic. a pak som on to vyprávila a no co, ty si čekala tři měsíce, ale my čekali rok. <laughs> Presne. <laughs> Však toto, že, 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 Martin prostě ne, že to on si vezme prostě pod svoje krídla, že to on vybaví, on to chce, on, on, on. Tak mi sa povedal, že dobrá, ale proste to vybal to aj, že, že, tohoto inzerátu potom prvý pohovor trvalo, ide na Martina žiaľ a no proste ide, no. Čiže no, druhé kolo si mala s ním, to si mala Aha. asi osobne, ne? A druhé si mala potom s nami. Kdyby sme šli akože mapu, tak my sme měli v Praze na tom na v pizzerii Corleone. No, <laughs> Kdyby sme šli že jakože... Čiže, tam, tam bude tiež jedna, jedna cedula, OK. A ja si a třeba ktorý tohle z tých toho bol lepší vlastne. je <laughs> ten ktorý, <druhej. laughs> druhý. Chcel som ti no. naznačiť, že ber v úvahu, že Martin tu není. A... Ano. <laughs> ano. <laughs> a on, ale, ale, no, ja si inak pamatuju, že ten pohovor s váma víc kvôli tomu, že som jako byla si člověk tady akor v Česku je cvičený, že prostě pohovor má nějaký, nějaký průběh, musím se vyfiknout, musím jakože tohle, musím tamto. A teď já ja jsem volala s váma, vy jste byli úplně v pohodě, Michal kouřil někde v, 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 té restauraci, sme jsme jeli dál mapu, tak kolony. Ano, kolony. A já jsem právě, když jsem jakože dovolala, tak já jsem měla jakože strašně super pocit, ale... To je většinou v životě taková ta, ten, nebo aspoň já to tak beru, jakože jak bylo mám dobrý pocit, tak si říkám, no tak to z toho nic nebude. No. ale říkala jsem právě všem, který jsem potkala, že oni co ten pohovor a já, ja, tyjo, to bylo takový, takový neobvyklý. <laughs> No, ale potom to trvalo dlho, ja si to nemám na Brze to dobre. Akože zase ste to se mi, to bolo niekedy v lete, že bylo to. Ale to kvôli tomu, že s Martinom sme sa museli radi. I když tady to už ne, tady to už bolo potom tak 2-3 týdny, ale ja si to pamatuju kvôli tomu, že som sa vdávala, týden na to. A ja vlastne, akože, co sme mali ten pohovor, tak ja som sa vdávala a všichni na té sám je práve. Tak, co to ta práce? A ja, hm, nic. Pýtajte sa mne na to. <laughs> Kedy si sa vydávala? koľka to bolo? 19. září. Přes september. Aha, v, se v septembri, no. Uhum. A vlastně, no, vidíš, takže vím úplně přesně ty data, protože já jsem jako tehdy učila, já jsem učila 8 let takovýto, jak si řeknete, že chvilku po škole jenom budu učit, než si najdu něco jiného. <laughs> tak <Aha>, to... <laughs> Takže jsem 8 let učila. <laughs> <laughs> tak já si myslel, že za měsíc na kodin ten systém dám ho Ivanovi a život <laughs> <dalej. laughs> jde A já si pamatuju, že jsem strašně stála před takovým tím dilematem, že v září, v tom septembri začíná nejvíc kurzu a já jsem jako učila soukromně a vždycky jsem říkala, ale jako řeknu jo, řeknu ne těm lidem a říkám si, když jim řeknu ne, tak za měsíc budu teďko sedět tady doma, že nemám ani žádný hodin a ani tu jenom práci. Tak jsem si nabrala všechny ty kurzy s, s, takovou, s tím přáním, jakože, no tak to když tak pak budu rušit. Což se teda pak splnilo, mimochodem. Ale presne no. přesně si pamatuju, že když no. už jsem to prostě vzdala, tak 30. září mi volal Martin s chodou okolností, že jako, no tak my jsme se rozhodli, že vás bereme, přijedete zítra do Prahy. a ja uh, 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 OK. A tak som začínala. No, happy <laughs> end. Pak som strávila dva dysmy, kde mne přesvedčil o tom, nebo aspoň ja si doteďka pamatuju, že som žila v tom, že si Ready Player One už četl. No, nie, áno, áno. Viacero takých, akože... Uh... <laughs> nedorozumenie ne? medzi mezi nami. Jedno bylo čo, že, ty, redy, to pojadu, je super film, vybrala jsem si. A potom, potom polnoční slunce, ne? to bolo a to, bolo bylo, bylo, naše druhé. Ale zase to je no, k dobrú věci, vyššie, že já jsem hned nabila jako dojmu, že doma. <laughs> a ty ve skutečnosti <laughs> si, si říkal, no, no. tak řeknu jí, co chce slyšet. A <laughs> <laughs> čo ty dve hodiny stále kecali, Ja vôbec nechápem, čo <laughs> A ja že neviem, neviem. Ja som pán tam, jak, jak proste, keď si nastupala prvý deň, jak tam bol problém s tým e-mailom. Vtedy tam bol vlastne aj Ivan, ne? Ty si tam bol tiež vlastne v Prahe. Čiže to sme sa vlastne všetci stretali v Prahe. A vedem, neviem, ne, vtedy... ne, to ste sa vystretali. Ja Ivan som sem pýtala ešte... až, až pozdie. Až za mnesíc, za dva. Aha, no, ale to okay, je... OK, OK, tak my sme tam boli. Áno, áno, to ale to bolo, že ty si vlastne... Meno zakladal e-mail, áno Petra medzi časom, jak došla prvý deň a že čo ale ja som sa vydala, akože volám sa inak, hej, už, už nie som a, tak Ivan ti vtedy vlastne tak ok, premenovať nejak ten e-mail hej, na, na čo by si povedal, že ale ty, ja tam mám ešte aj to <laughs> Takže vám to ještě, ještě raz. Tohle promenal, bylo by mimochodem, jakože že je pro mě strašná pomoc. Jakoby, když jsem se vdala a měla jsem vlastně to nový jméno, tak já jsem jako nastoupila do nové práce a strašně rychle jsem si zvykla na tady tu novou identitu, protože jste mě neznali jinak. Že to bylo mm -hmm. takový, že člověk si většinou zvyká strašne, strašně. Do... Moje mamka na mm -hmm. do dneška není zvyklá, vždycky, když slyší, jako, že moje Jak to není Péťa? <laughs> prosím vás, dejte mi Péťu uh, telefon. uh, <laughs> a telefonu. Mami, prosím vás, paní. a pamatuju si, že moje kamarádka práve, když no. som si dávala, protože som jsem ředěj byla svobodová, takže jsem nikdy v životě neměla problém s tím, že bych musela někde diktovat svoje jméno prostě. No svobodová, asi víte, jak to napsat. A, a, a když jsem se vdávala tak ona, ježíš, já se tak těším, až se ti lidi budou ptát, tak se to píše a budou to všichni psát blbě. <laughs> A mně se to stalo takhle hned první no, den. A hned A jinak to mám super zážitky se zákazníkama, že občas lidi, co čtou, jakoby no, skenujou, tak často jsem jako Petr a často mi, často mi píšou lidi, jako, že pane Šulce. Mně to vždycky rozesmívá. A já stále, ty nemáš ani, ani ova vlastně, že? To je tak to kvůli tomu. Mě to baví. No jo, no, nemáš to nejlepší, no. No a pak už to šlo, ksadil, vždyť sa mýram nahoru. Samozrej, <laughs> to už... <laughs> a už vlastne čo dodať k celému príbehu. Ja si pamätám presne, že prečo Mírku sme oslovili. V tom čase, jak, jak ty, Mívko, hovoríš, že vtedy sme mali naozaj iba databázu a my sme hrozne chceli, že, že niekoho si na to nájdeme, kto bude nahádzovať veci do systému, ale tým, že sme to robili cez databázu, my sme sa hrozne báli, že dať vlastne niekomu prístup do, do databázy len mm -hmm. tak, že no, poď a tunak nahádzuj a vtedy vlastne ja sa pýtam Mifka, že, že či by Mírka si nechcela vlastne tak brigadnicky privyrobiť okay. a že Mírke veríme, čiže že by to bolo super a tak vlastne sme Mírku na do toho, lebo Mírka mm -hmm. v tom čase robila to vlastne môže. tie výrobky na ECI, čo predávala, že, že ňu hrozne mm -hmm. bavili také tie, tie kreatívne výrobky. A vlastne z brigadnického ešte, ešte si doteraz pamätám, ako sme ju poprosili, že, že všetko nameraj, že, že koľko čo trvá, aby sme to vedeli vlastne nejak vypočítať, že keď to bude niekto iný robiť, že čo je vlastne reálne, čo nie je reálne, tak ona poctivo písala každú činnosť, že za katalogovanie toľko, zripovanie CDčka toľko, na všetko sme mali tabulky od nej povypisované. A właśnie nigdy k temu nie doszło, żeby to nikomu oddała. <gry> ale wiem, że nie, ona nam tak jako niego dozała z to ten nie, jak niewygodna co? A ja jestem ja pewna, że to było tak precyzyjnie, że tu ale myślę, że to chciała, że że, żeby że, nepřed, <gry> <gry> nie to dała nikomu. Podobnie jak ty się przestał programować ten web, tak Mirka przestaw ona. No no, no to prawda, to prawda no. No jo. No. Okay, no. Ale poučenia, teda, poučenia z toho sú, sú naozaj, že... A ja som to potom krátko na to čítal v nejakom článku a zodokolnosti neviem, že či to bol ten človek, čo rozbehol potom rohlík, alebo on tuším slevom mať na začiatku rozbehol, že ja si nepamätám tie mena. ale on vlastne vtedy hovoril, že sa stretáva vlastne s ľuďmi, ktorí si za zakladajú e-shop a myslia si, že však to si záložím, rozbehám a potom večer dojdem z roboty, po hodinku, hodinku sa tomu budem venovať a, a budem mať druhý príjem a že vlastne vždy, keď vidí takých náčencov, že ak sa tomu rehoce a krúti hlavou a vtedy ja som to čítal, že no však počkaj mi a, a no, nepočkal. No jo. OK. Jsem ráda, že jsme se právě zastavili u těch, u bodů toho, že není to přesně, není to přes noc, není to, teď si uděláme jakože plak na svůj článek. Mhm, jasné. Který, který, je o pěti, no, který je o krocích k tomu, abyste dosáhli svých cílů. A jednou věcí, co z toho zmiňuje, je právě, že lidi se strašně často soustředí na to, že chtějí něco a vidí jenom ten výsledný produkt a nikdy nevidí tu práci zatím. A třeba biznis je přesně takový ten případ, kde lidi mají představu toho, jak to bude vypadat, kolik času do toho vloží a nikdy to neodpovídá jako realitě. A hlavně spousta z nich není mm. připravená tomu obětovat. To mi hovor. Ten čas, ty nervy a tak dál. To mi hovor. Tak ale jak se hovorí v mm. a tak my jsme hrozně malička firma mm -hmm. a, ešte tým, ještě tím, že, na začátku ty prvé roky jsme to naozaj robili tak náčenecky, že, a, že to proste nebol za tým ten zámer, že teraz to musí začať zarábať, lebo sme nezamestnaní a keď nie, tak uh, sme na dlažbe. Prvý rok vlastne sa vždy hovorí, že prvý rok väčšina firiem, alebo nie, že väčšina, ale nejakých 75% firiem... Mm prestane fungovať po prvom roku, lebo vlastne to odhodlanie, to načenie, tá vízia toho, jak niečo dokáže, po roku sa zrazu vytratí, zostane len, len vlastne Drina. Po druhom roku je to ešte väčšie číslo a po uh -huh. treťom roku myslím, že zostáva funkčných nejakých 10 tých, čo začali. Uh -huh. Čiže že toto sa do nekonečna stále v takých biznis článkoch opakuje a podľa mňa je to absolútne trefné a pravdivé, že. Že naozaj tá vízia, nech človek čokoľvek vymyslí, aj keď ľudia pozerajú na taký Facebook alebo akúkoľvek firmu, že wow, že jak to oni začali a jak to rýchlo išlo a pozrú si so, sociálnu sieť a majú pocit, že to takto vznikol Facebook a všetko bolo alebo akákoľvek veľká firma, ale vo väčšine prípadov sú to naozaj dlhé roky totálneho a šialenstva, dokiaľ sa dostanú do stavu, že, že zrazu sa o nich číta, alebo teda píše sa o nich ako úspešných a rozbehnutých mm. a všetko funguje, že toto mnoho ľudí prehliada a nebudem klamať, my sme boli v tomto hroze naivní tiež, že sme si mysleli, že za rok to bude rozbehnuté a už potom budeme chodiť len na kávičky s vydavateľmi a dohadovať, aké knihy sa budú predávať. <laughs> tak to mi možná přivádí Aj. k otázce, kterou bychom to mohli uzavřít. A to je, jestli pro vás přišel už ten moment, že OK, zvládli jsme to, teď už jakože jedeme, už je to, prostě povedlo se nám to, co jsme chtěli, jestli si to pamatujete. No, pozri, jako moment Spuštiení je, e ne, je že... e-shopu? Nie, vyloženě, protože bo... vlastně vy jste spustili ten e-shop a běžel a vy jste roky ještě potom pracovali jinde a mě šlo o to takový ten moment toho, jako, Áno, ale stále ano, sme to vlastne ano. zvelaďovali. Isto je, jako že vôbec že čekáte na ten moment, že jo, dosáhli sme, čo sme chteli, anebo jestli už prišiel, si to pamatujete, něco takového. To podľa mňa ani nedojde, lebo, lebo tým, že, že sa jestli. stále snažíme a stále mm -hmm. vymýšľame iné veci, že, mm -hmm. že tak to vzniklo vlastne v momente, kedy sme mali trošku pocit, že máme priestor na rozmýšľanie, tak rozmýšľame o ďalších veciach, mm -hmm. jak vznikla vlastne idea o tom, že hej, poďme robiť to, aby aj ostatní mohli predávať, alebo mm -hmm. Soundtree, jak vznikol alebo sme mali aj iné projekty, začali sme Publixing robiť, vydávanie, mm -hmm. začali sme robiť, čo je vlastne taký asi spoiler, že bude Audiolibrix vydávať aj vlastné audioknihy, knihy, knihy mm -hmm. vo veľmi krátkom čase. Ja si myslím, že práve že toto asi u nás nikdy nedojde do takého stavu, že teraz sa to skončilo, lebo podľa mňa nás stále baví s mývkom vymýšľať nové veci. Mm -hmm. že, že v momente, kedy by sa z toho stala len rutina, že chodíme do roboty, kontrolujeme mm -hmm. tabulky a stále len to isté, tak. A ono sa toto sa de facto zhruba stávalo v momente, kedy som si povedal, že potrebujeme nového človeka, čo mal byť ten moment, keď mm -hmm. si mal byť prijatá ty, čiže to je zhruba, zhruba rok predtým, že my sme vla, vlastne sme tak nejak sedeli, a rozmýšľali, že mm, OK, ale my hrozne veľa riešime operatívu, akože aha. my dvaja, vieš, a neriešime vlastne stratégiu a neriešime vlastne, vlastne dlhodobé alebo strednodobé cieľe, že proste není čas a aj keby sme niečo vymysleli, tak není čas mm -hmm. vlastne na to, to implementovať a to proste robiť, hej Lebo, Proste aj, aj toho času na vývoj bolo menej, lebo čím mm -hmm. ďalej viac ľudí písalo, hej, a tak ďalej. Čiže to bol vlastne ten moment, kedy ty si došla a ty si nám mm -hmm. vlastne začala pomáhať a začala ty si nám vlastne to. odoberať tú, tú, hej, hej, stiažovať to a, a začala si nám pridávať Preso. viac roboty, ne, ne teda odoberať. Hej, čiže to bol taký moment, uh, ktorý, ktorý tiež nebol akože najjednoduchší, ale tak vďaka tebe, novému človeku, to proste nám to zase trošku uvoľnilo ruky a, a na zíme nám to naozaj baví akože furt niečo nové, čiže to je, to je ten drive že zlepšovať, vymýšľať niečo a plus potom taký ten hybný motor ja to stále vrajím, ale ja, ja hrozne ma dokáže nabiť aj po tých XXX rokoch, keď nám proste niekto uh -huh. že, že milo napíše a že naozaj povie, že wow, vy si proste taký obchod že, že proste kiež by každý obchod bol taký alebo že takýto obchod, že, uh -huh. že to je radosť, vieš a to je to, čo my sme vlastne, alebo však Ivan to hovoril, že on žije, však od, od doby sandvičovej žije v Anglicku a ja som žil v Anglicku, potom som robil v Rakúsku, takže obidva sme zvyknutí na také tie lepšie služby a s tým sme vlastne aj do Audi že v tomto sme si boli od začiatku na jednej vlne a do dnešného dňa sme že proste toto musí náš obchod bude proste taký v ktorom by sme mm -hmm. sami radi chceli nakupovať, že že ne sa proste rozčilovať a, a neviem že to proste musí fungovať a keď sa stane chyba tak sa proste ospráni mm -hmm. proste a, a ide sa ďalej hej, že, že snažíme sa výsť zákazníky v ústretom, Zákazníko. zákazníky v ústretom. Mm -hmm. zí, uh -huh. zákazníkom v ústretom snažíme sa výsť zákazníkom v ústrety. A, a myslím, že to sa vám podarilo a vďaka tomu potom, potom je hrozne príjemné, keď napíšu a ľudia často píšu, to je, to je prekvapivo, alebo to je teda prekvapivé, že ľudia naozaj niekedy proste majú čas, sadnú si a napíšu, že je to, to je super, alebo to ste mi tak vyriešili, alebo týmto ste ma potešili, týmto mm -hmm. ste mi spravili radosť a to sú také tie drobné detaily, ktoré dodajú strašne veľa energie. A teda, to vám stejne neviem, že mňa že mňa to býhej, ale úplne v stejnej Lebo sú, proste v každom podnikaní sú, proste vždy dojdu nejaké negatívne veci, nejaké úlohy, ktoré sa proste človeku nechcú riešiť, proste niekedy sú aj zákazníci, ktorí... Náročnejší, nazvime to, že náročnejší, hej. A to trošku tej energie odčerpáva ale potom vlastne dojde, dojde takýto e-mail alebo to, aha, to je aha. nejaká pochvala alebo tak. A... Ešte brutálne, je, čo, čo fakt podľa mňa hrozne, hrozne pôsobí motivačne aj na mňa, keď vidím keď sa niekedy s tým stretnem, že, že zákazníkov, ktorí ku nám došli naozaj v tých časoch, keď Mývko hovoril, že jedna objednávka denne alebo jedna objednávka raz za 2-3 dní a že tí ľudia začali u nás nakupovať, keď sme naozaj, že mali v ponuke 100 audiokníh a 8 rokov pretieklo a sú stále s nami. Mm -hmm. že to keď človek vidí, že to je, no. to je super, to je hrozne príjemný pocit. Že... To, je, to je, ale to, to som ešte chcel vlastne poznať, a dobre, že toto hovorí. Že... To, bol, to bola naozaj taká doba tým, že nám chodili tie maily, vedeli sme o tých objednávkach a vlastne od začiatku sme si potom tie kopie mailov sme odstavili, ale stále sme mali prehľad, kto u nás nakupuje hej, a, a ten hlavný identifikátor bol práve e-mailová adresa, tak prosím ich prvých x rokov sme zákazníkov poznali práve podľa no, mailoviek. Hej, že to bolo, že, že proste, ježiš, Dušan si zase niečo kúpil. <laughs> <laughs> že, že my sme ho nepoznali, my sme ho no poznali, ale to je, my sme proste, jako, že... Jakože ja třeba tady to si pamatujú nejvíc, když jezdíme na ten veletrh knižní na svět knihy, áno, kde vlastně člověk přijde no a já som jsem a řekne třeba, s ním a nevím a řeknu, no, jaký máte e-mail a on, jo, x a já, ja, je, yeah! <laughs> že si lidi pamatují podle mailovek. no jasné, ano, no, ale my sme tedy my jsme ještě nestretávali, čiže my jsme nás aj žili len takto prostě, prostě zobdaleč a jestli teda spávám tam jednou, jsme mali uh, nejakého zákazníka, který vedeli sme, jsme, že je dobrý a on prostě, že má nějaký problém s apkou a je to, že, že čo, že tento má problém s apkou a že, a aký máte telefon, taký, tak sme išli, kúpili sme ten telefon a na tom sme to ladili. A tak, vieš, že to bolo na naozaj, ušiteľa, že osobné, no. A... osobné. osobné. Rozlišť, tak asi a... existuje a... dôvod, prečo zostali tie Takže... 8 let, že? Áno, asi, asi áno. Čiže, čiže... no, ale to bola ohromná sranda, že naozaj poznáš vlastne zmeny tých, tých zákazníkov a... a... v živote si ich nestretla, nestretla. Tak trošku už je šance, akože díky tomu svetu knihy. Teraz už áno, teraz už áno. Hej, hej, hej. No. Ok, ja som spokojená. Dobre. A ja som na robu. A ja. Vyčerpala Dobre. teba No. Tak vám ďakujem, že ste si oba udělali čas, abyste vlastně odvyprávili tenhle příběh. Myslím si, že to je takový jako zajímavý, na... zajímavý za oponu vlastně toho obchodu. Tak. A, a nikdy si to predtým nepočula, um, takže to muselo byť úplne, hlavne. úplne akože Pr Prvýkrát živote pre ťa úplne, ja som videl, ako no, ak sedíš no. no. normálne s otvoreným no, no. že čo, toto. Tak dúfam, že ostatní poslucháči sedeli, ale teraz poďme, že čo, čo keby sme nejakú že súťaž spravili, alebo A na tak? nejaký téma by si chcel udelať súťaž, nebo akože... Tak môžeme mňa napadať jedna otázka súťažná, podľa mňa dobrá, no my sme to vlastne len tak jemne načrtli, ale že pár rokov po tom, čo sme spúšali Audiolibrix, tak my s Ivanom sme si založili Á, áno. vydavateľstvo. To, to najlepší vydavateľstvo. Tak súťažná otázka by mohla... Áno, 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 áno. Takže súťažná otázka by ano. mohla byť, ako sa volá to najlepšie audioknižné vydavateľstvo Aha, pod slnkom, ktoré sme zakladali tiež my s Ivanom a vydáva sa. Ktoré super mluvíme často v ďalších dílech podcastu. Áno, a teraz musíme trafiť akože dátumov, že dokedy ano, ľudia môžu je. písať, hej? Čiže toto je ten ďalší, ďalší. Čiže tento ide tu a tento, čiže toto je diel, ktorý ano, by mal výjsť 3. augusta. Dobre, sedím. Áno. Dobre, sedím. Sedím výborne ano. a dobre vravím tiež, čiže 3. augusta, takže by mohli do, 30. do 16. 16. Do 16. No, ale my no, budeme to nahrávať 13. To, Aha, dobre, tak 16. <laughs> takže, Správnu odpoveď prosím posielajte tradične na audiolibrix.cz do 16. Uh -huh. augusta a vymereme z vás nie jedného, nie dvoch, ale troch a každý získa jednu audiokňu podľa vlastného výberu od tohto skvelého vydavateľstva. <laughs> Á, ah, to najlepšieho jasný, jasný, jasný. Cool. Tak od toho najlepšieho podsumkom, čiže cool. tak. Čakáme stovky šťastných a úspešných e-mailov. <laughs> nie menej, ale šťastie budú mať tak. len traja. Ale píšte. Snad môžete, môžete, Dúfam, že napíšu aspoň <laughs> traja. Snad napíšu aspoň traja. <laughs> ja, ne? ja mám aspoň mail Dobre, dobre. Keď, keď nenapíšu traja, ale iba tak dobre dvaja, bude hm? tak každý dostane dve a keď iba jeden, tak wow. dostane tri audioknihy Proste chcem sa zbaviť aspoň <laughs> trochu audiokní. Hm? Zbaviť. Na sklade. Vi predaleme <laughs> sklady. Á no no. Pošlemy vám celé sklady digitálnych audio kníh. Aj také sme robili. To je inak, to by mohol ano. byť jeden diel o tom, že aké vtipné mm -hmm. akcie sme robili. <laughs> Moje najúdivenejšie akcie dubujeme. Dabujeme, aprílová expedujeme. Dubujeme. Na ktorých sa <laughs> <se> nikto nesmie, <laughs> že. <laughs> ja <já> do dneška. <laughs> no sa smeje, no tak ale ale nie zákazníci. Dobré, Petra, mážňa, ešte niečo ďakujem, že ste si udělali čas. Ďakujem všem, co poslouchali, že jste si taky udělali ten čas. A my ďakujeme no, za pozvanie. Ďakujem. Uh -huh. Samozrejme, nemáte zač všichni, co čo ste nám sali, aby Ivan bol zase v nejakom dílu. Splnili sme vám to. <laughs> Tak. Jsem prostě star. Příště už to zase jenom já, ja Michal. Nebojte, jeho mikrofonický hlas to bude uvádět, nemusíte se bát, že byste se museli vzdávat tohohle podcastu. Ano, ano, ano. ano. Takže vrátě se, prosím, se nenechte se, nenechte se odlákat tím, že teď tu byl Ivan a uváděla jsem to já, příště už zase... Jdeme bez Ivana a uvádí Michal. To je a, a teda, možno, že, tak, možno, že keby som začal uh, mluviť česky, možno, že vlastne Ježiš, by som mohol byť aj ja. Áno, tak, ďakujeme, ďakujem, že ste dopočúvali až sem a tešíme sa na vás opäť o dva týždne. Do vtej sa s vami ľúči Petra a Michal. A ja. A Ivan. Majte sa krásne, dopočutia. Neslyšenou. Ahojte.